Chcem si najprv ujasniť, chceme sa rozprávať o súčasnej politickej situácii na Slovensku a vo svete? Nie. Zdravím vás, milí priatelia slovenskej fantastiky a fantastiky vo všeobecnosti. Vítajte pri novom našom novom podcaste Popcaste, ktorý sa venuje teraz veľmi, chcel som povedať žhavej, ale skôr žiadanej téme, a to druhému dielu knihy Lysantis a muž z rodu vlka od Stana Fatula. Ja chystám, respektive možno v tomto čase, keď to vy počúvate, už aj je vonku o tom aj video, ktoré bude krátke, bez spoilerov. Tuto rovno upozorním, že tu sa idem sa baviť s Adamom Olejárom a ideme sa, keďže sme to obidvaja čítali, baviť tak do hĺbky so spoilerami. Že tak podrobnejšie, čo sa proste do toho videa nemôže zmestiť. Ahoj, Adam. Zdravím, moje meno je Adam Olejár a pre Multiverzum vediem rubriku Komiks v stredu, ktorá momentálne stále čaká, kedy sa svet dostane do normálnejších kolajov a komiksy začnú znova vychádzať. A je to rubrika, ktorá sa zaoberá takými prvými dielmi nových indie komiksov. Hlasuje sa tam každý týždeň o tom, že ktoré komiksy budeme preberať. Väčšinou sú to nejaké horory alebo akčné, zaujímavé sci-fi. Takže ak to niekoho zaujíma, pokojne si to pozrite, prečítajte, možno nájdete niečo, čo sa vám zapáči. No, mňa toto baví, že ty to hovoríš za každým, a už si tu v podstate regulárny, možno zatiaľ v jednom dieli si nebol. Že, no, už tu asi ľudia vedia, ale však je dobré im to pripomínať. Ja som si ani nevšimol, že teraz komiks v stredu nevychádza, ale no, ja pracujem momentálne v komiksovom obchode a mám komiks v stredu každý deň. Čo som chcel je, že až sa vám zdá náhodou pri počúvaní zvuk divný, tak my si ešte stále toto nahrávame v rámci koronového režimu, hoci v tejto dobe, keď to nahrávame, už sú dosť opatrenia uvoľnené, ale ešte radšej nebudeme veľmi riskovať, lebo Bratislava u nás bola ohnisko nákazy a no, ja mám stále s nej troška strach. Dobre. Žijeme síce v krajine, ktorá to zniesla a zvládla celkom pekne, avšak nechceme riskovať, chceme byť zodpovední a k tomu aj všetkých ostatných vyzývame. No a dohodli sme sa, že viac ten reálny svet nebudeme pozerať, tento diel má byť čisto tak troška escapizmus od tých reálnych problémov, lebo to, čo sa vonku deje, je absolútne šialené a deprimujúce, takže poďme sa deprimovať iným. Začal by som takto. Dotyk draka bola jedna z najhorších, prvý diel tejto série bola jedna z najhorších kníh, ktoré som čítal, ale podarilo sa jej, čo som si myslel, že pri knihách sa málo kedy stáva, respektíve je to dosť ťažké, akože vedel som, že štatisticky pri tom množstve kníh sa to musí skôr či neskôr stať, ale podarilo sa jej to, čo pri filmoch existuje celá subkultúra okolo toho, a to, že preklopiť sa do takého stavu toho zlého, že bola vlastne mimoriadne zábavná. Že ten čas strávený nad ňou som v zásade neľutoval. Úprimne som sa tešil na tento druhý diel. A ja začnem tým, že druhý diel je iný ako prvý. Je lepší, ale ja som si nie... Čo je dobrá správa pre Stana Fatulu, autora, že sa zlepšuje... Neviem, nie som si istý, či je to dobrá správa pre čitateľov. V zmysle tom, že bavil ma o dosť menej. No, odkiaľ začneme, Adam? Ja by som začal, povedzme si obaja, náš príbeh s dotykom draka. Jaj. Tak uviedli, že... Lebo reálne dotyk draka je taká kniha, že sa mi stalo, a toto nie je jedna z tých vecí, ktoré sa... reálne nestali, ale budeme na internete tvrdiť, že áno. On sa rozprával s kamarátom na LARPe, normálne v stanovom mestečku pri vode, o tom, že ty kokso, a pamätáš sa na tú scénu v dotyku draka, že jak tam došiel a potom vyrúbal toho boha ohňa na druhý pokus, napriek tomu, že prvýkrát v živote drží meč, a zrazu proste prišiel chalán, že vy sa bavíte o dotyku draka, že a my, že áno, a stali sme tam potom traja hodinu a bavili sa o dotyku draka. Však to som bol ja tam, nie?
Bavil som sa s tebou Tuši, vtedy? tuším so mňou, lebo ja mám takú istú príhodu z LARPu, len vieš, v LARPe sme aj v rolejach, všetci sú v kostýmoch, Áno. ja mám problém v reáli spoznať tých ľudí, hoci strávim s nimi 3 dni. Je Bol som tam... možné, že to sme boli my dvaja, Je, takže... My dvaja sme to boli a tuším, Filip bol, čo sa k nám pridal. Je to možné, áno. Takže povedzme si každý, lebo ja mám aj krásny príbeh s dotykom draka, ale no, začni ty, mňa zaujíma, ako sa teba dotkol drak? Mňa sa dotkol no dosť veľmi. Tam ide o to, že ja som sa k tej knihe dostal kvôli tomu, že robievam tie prehľady do knižnej revy ročnej, akože fantastické produkcie u nás. A teraz momentálne v týchto dňoch tiež za 2 týždne mám odovzdať, tak snažím sa aktuálne na tom pracovať, keď toto nahrávame. Ale vravím si, že na budúci rok si dám asi od toho už pauzu, lebo No už treba, po 4 alebo 5 rokoch, či koľko to robím, už treba. No a v rámci toho sa ku mne dostal, lebo ja sa vo všeobecnosti samovydaniam skôr vyhýbam. Ja mám voči ním, to treba povedať, že knihy Lysantis sú všetko samovydanie, či cez už startovač, alebo proste takýmto štýlom, že autor si to vydá sám, nie cez vydavateľstvo. Ja mám voči takýmto knihám predsudky prirodzene, lebo si myslím, že... Môžete byť hoci ako dobrý autor, cez ten vydavateľský proces, kedy sa na to pozrú aj editori, aj redaktori, to akože musí prejsť, lebo hlavne pokiaľ nepíšete štýlom ako Stephen King, čo ktorý radí, že keď niečo napíšete, minimálne pol roka si od toho dajte odstup a potom sa k tomu až vrátia a rozmýšľajte nad vydaním a tak. Pokiaľ ste ten typ, že a čo sú drevá väčšina autorov, že idem hneď, dokončím rukopis, pošlem ho hneď, tak nemáte od toho odstup, tam treba mať pohľad ešte niekoho iného. Čo v tých samovydaniach nie je. Oni sú drvivej väčšine fakt zlé. A akože ja sa stavím, že určite sa možno motika vystrelí a nájde sa medzi nimi dobrá kniha. Koniec koncov v zahraničí, keby som išiel, tak Ready Player One alebo Martian boli pôvodne samovydania, respektíve Martian vychádzal ako blog, Ready Player One si vydal Klein sám cez Amazon ako e-book. Takže, ale to zahraničie u nás na Slovensku ani napadá príklad. Ale v rámci toho prehľadu musím čítať samovydania, tak sa to ku mne dostalo. Prvý dojem zo Stana nielen ako autora, ale aj ako... vtedy asi aj človeka, ale to sme sa presne bavili, že maturanti majú takú zvláštnu vlastnosť, keď zmaturujú, to mal každý vrát aj mňa, že chvíľu si myslíme, že sme majstri sveta. Nebol proste dobrý, dokonca ja som našiel si v príprave na čítanie knihy, som si našiel staršiu verziu, ktorá bola ukážka na Martinuse, prvé 3 kapitoly, ktoré... nakoniec sú úplne iné ako v tom knižnom vydaní a tie boli vyslovene zlé a keď som to čítal, ja som to nejak za pár dní mal, lebo sa to čítalo rýchlo, viem, že vždy ma to tak rozrušilo to čítanie, že keď prišiel Marek Čava, ktorý som s ním býval domov, tak som o tom vykladal až natoľko, že mu to liezlo na nervy. Proste musel som sa o tej knihe rozprávať. Ten pocit ale poznám, môj príbeh bude veľmi podobný, ale prosím pokračuj. Áno, a potom Marek ju však nečítal, nemal som sa s kým, viem, že potom som vydal recenziu, Stano sa dokonca urazil na ňu, nie kvôli tomu, že recenzia bola zlá, ale že ja som tam spravil taký sketch, tú knihu skutočnosti mám doma, ja som ju hodil na konci ako do koša, akože takú bodku. Ale ja som si ju odložil práve kvôli tomu, že je to taká úžasná bizarnosť, lebo sú knihy recenzáky, čo som mal, recenzáky. A som ich... tie priemerné alebo slabšie priemerné som daroval knižnici alebo ľuďom, ktorí o to majú záujem. Viem, že jednu alebo dve také, čo som považil skutočne za zlé, alebo 3 som normálne dal do zberu na recykláciu, lebo som si vral, že to je škoda papiera. A je pravda, že o tom dotyku draka som nad tým tiež uvažoval, ale potom som si to vyslovene odložil s tým, že to je tak nádherný bizár. Stále sa na to naštval, viem, že som sa mu potom... nejak pred krstom tejto dvojky som ho tedy stretol znova naživo, som sa mu za to ospravedlňoval a bol som rád, presne hen tá príhoda z LARPu, že nie som jediný, čo to číta, lebo väčšina tejto kníh samovydaní alebo kníh v malom náklade sa málo kto číta, ale že to predsa len čítali viacerí ľudia a mám sa s kým o tom podebatiť, akože to je také, že úžasné, že tá kniha dokáže ľudí spájať. Akože seriózne. Škoda je, lenže keď to vychádzalo, tak tam vyzeralo, mal strašne veľa ešte dokonca pred vydaním ako keby od beta čítačov veľa pozitívnych recenzií na Pantarej i Martinuse, ale zdá sa, že boli všetko ako keby fejkové, lenže keď
Neviem, či Stano s tým naozaj niečo má dočinenie, že či to nerobil nejaký jeho známy značenie alebo niečo. Nechcem obviňovať nikoho. Niektoré z nich zmizli. Časom sa však akože to dorovnalo, ale hej, pokiaľ ste fanúšikovia takých tých zle zabavených vecí, do tých draka aj treba čítať a tam má tu pozitívum, to som mu aj ja povedal, že je to síce strašne zlé, ale na druhej strane je to strašne zábavné, ako vravím, z vlastnej skúsenosti vieme, že to spája ľudí dokopy. Že proste ľudia sa, keď majú tú knižku dostali do rúk, chcú sa o nej rozprávať a radi sa o nej rozprávajú, čo je super. Čo ja až raz napíšem knihu, by som chcel, aby sa dialo aj s mojou. Nechcem, aby bola zlá, ale chcem, aby ľudia, čo ju čítali, mali chuť sa o nej aspoň chvíľu rozprávať. Toto je jedna z dvoch vecí, ktoré Stanovi veľmi závidím. No, daj teraz ty svoj príbeh. Myslím, že by sme ešte mali spomenúť, že Dotyk draka, ja som si teda kúpil, ale Muža z rodu vlka nám poslal, teda aspoň mne poslal samotný autor na Aj, recenziu. hej, a ja som ho dostal. Akože ja by som to dostal cez tú knižnú, ale on tiež mne už to dal priamo. To je to, že tí ľudia, čo vedia, že robia vám tie prehľady alebo venujem sa týmto recenziám z tejto domácej scény, mi už niekedy zvyknú dať priamo knižku, lebo vedia, že tak či tak by nejaký výtlačok skončil u mňa. Akože za posledné roky mám druhú väčšinu tej slovenskej produkcie doma. A môj príbeh je taký, že v deň, kedy vyšla prvýkrát v živote niečo moje, vyšlo na papieri, bola to poviedka v zborníku Istrokoňackom, poviedka Istrokonu. A tam v ročník 2017 bol, myslím, že ten, kde vyšla moja prvá prvotina a mal som proste tašku plnú svojich kníh, ktoré som išiel rozdávať. Tak som narazil na mladého autora, ktorý tam akože pod schodami na kone predával svoju prvú knihu, tak som si povedal, že ho podporím a popýtam sa ho trochu na to jeho dielo. Také otázky, ktoré by som dúfal, že sa niekto spýta mňa. A spýtal som sa ho, že tak o čom to je? No toto je úplne super epické fantasy. OK, čo je na tej knihe najlepšie? Najlepšie je na tom to, jak sa tam proste absolútne vôbec nenudíte. Jak je tam akože stále nejaká akcia, to je plné adrenalínu, až už mi to začalo byť podozrivé, ale povedal som, že OK, a keď je tam stále toľko akcie, tak neznamená to náhodou potom, že proste človek nejak nemá čas sa tak akože zoznámiť s tými postavami a nemá čas si vyhnúť. Nie, nie, to určite nie, tam sú úplne super prepracované postavy, tie sú snad do toho najlepšie, je tam zápora, ktorý je úplne dokonalý, to je akože oveľa sympatickejší než hlavný hrdina, dokonca tak dobre prepracovaný, že OK. A moja posledná otázka, lebo to sú moje obľúbené scény. Sú tam aj akože nejaké tréningové scény? Nie je to jedna z tých kníh, kde proste kvôli tomu tempu musíme nechať hrdinu, aby proste akože, ja neviem, získal nejakú schopnosť a okamžite ju dokonale ovládal. Nie, nie, tam sú veci, ktoré mu absolútne nejdú od začiatku, to je určite, akože nerobím teraz stanovú hlasovú, lebo si nepamätám, ale tak to nejako, že mi povedal, že určite nie, že tam proste musí dlho trénovať, kým získa tie svoje schopnosti. A ty kokso, to bolo klamstvo za klamstvom. Lebo akože, ja chápem, prečo to tam on videl. Tá, akože, tá tréningová pasáž naozaj má niekoľko kapitol, len to je niekoľko kapitol toho, že ako, chalan príde a fakt, že chytí meč a rozbije boha vojny, ktorý je akože boh ohňa a boh vojny zároveň. A ho proste rozbije na druhý pokus, lebo tam začne robiť nejaké salta alebo čo. A to nebola prvá vec, čo bola s tou knihou problematická, ale áno, tá kniha bola tak zlá do tých draka, že človek mal chuť sa o to podeliť, už len aby si tak nejak akože niečo ako keď proste ideš po lese a uvidíš jednorožca, musíš to ľuďom povedať, lebo toto proste toto je toto mení tvoj pohľad na svet a na život tak, ako existuje. A som normálne zavolal kamarátke, s ktorou som sa asi rok nebavil a že počuje, akože, čo sme si, to sme si, ja sa potrebujem porozprávať o tejto knihe a hodinu sme si volali proste. A odtedy sme ďalej kamaráti, proste mali sme nejaký rok taký veľmi divný, teraz sme zase kamaráti, vďaka Dotyku draka. Ale proste hodinu ma musela počúvať, ako rozprávam o Dotyku draka, čo všetko je tam v neporiadku, keď je to proste. Áno, tá kniha naozaj trpela všetkými znakmi, ktoré Všetkými má z... taká tá správna prvotina. A Áno. súhlasím s tebou, že ako nie vždy je to zlé, ale problém je v tom, že kniha, tak ako ju vidíme na poličke, je proste výsledok tímovej práce.
človeka, ktorý vymyslí príbeh a ideálne ho aj napíše. Avšak potom máš ľudí, ktorí sa na ten príbeh pozrú a povedia ti, toto nedáva zmysel, alebo ti povedia, tuto používaš 4 prídavné mená, keď by stačilo použiť jedno. Jež nepotrebujeme vedieť, že je vyčerpaný a zároveň vyzerá, ako keby bežal 2 dní v kuse. A zároveň už nemá síl, keď proste každé jedno z tých opisov v podstate je zameniteľné za všetky ostatné. Takže tam nepotrebuješ mať v tej jednej vete, ktorá je potom na 6 riadkov všetky. A sú ľudia, ktorí to dokážu všetko zaobstarať, ale tých je málo. A nemyslím si, že je to nejaký akože problém slovenskej scény, že takíto ľudia nie sú. To je proste štatistika, že... Áno, áno. Že niekde vo svete budú, ale žiadny z nich nemusí byť na Slovensku, pretože je to ťažká práca. Práca editorov je ťažká. A... Len vieš, tam máš tú vec, že, prepáč, že ti do toho skáčem, mnoho začínajúcich autorov sa bojí, že tí editori im ten príbeh zmenia tak, že to vlastne už nebude ich dielo, že ten zásah bude tak obrovský, že to nebude ich dielo, čo není pravda, oni sú trénovaní na to, aby vedeli rozpoznať, proste aby tomu autorovi to nezničili. Vieš, aby z toho nespravili úplne cudziu vec. Áno, ale ja zase ako, ja chápem tiež, keď vydávali túto moju poviedku a povedali mi, že do toho by si mal prepísať, tak ja som z toho mal také akože páni, to akože nebolo asi ani tak dobre, keď mám proste každú stranu plnú editov. A potom si uvedomil, že keď som sa na niečo ozval a oni povedali, tak to tam nechaj, že aha, toto je dialog, okej. Okay. Ja som sa vlastne mohol ozvať aj na tie všetky zvyšné veci, len som to nespravil. A áno, ak to počúvajú nejakí nádejní autori, nebojte sa editorov. Veľa z toho je proste gramatika a takéto upratovanie kostrbatej reči. A potom sú všelijaké také, akože môžeme sa baviť niekedy inokedy aj úlohe editora, už tak toto intro je trošku dlhé, ale hej. Myslím si, že je dôležité, aby sme to povedali, že úloha editora je dôležitá v tej knihe. Stále to bude váš príbeh, len proste aj vrcholový tenista. Potrebuje trénera. Môj obľúbený, áno, nepotrebuje len trénera, ale potrebuje niekoho, k tomu vyrobí raketu, potrebuje toho malého chlapca na boku, ktorý mu hádže loptičky, potrebuje niekoho, k tomu pripraví vodu, potrebuje niekoho, k tomu uvarí jedlo, potrebuje niekoho, k tomu podá uterák. Proste je to team effort a áno, je to aj pekné prirovnanie v tom, podľa mňa, že všetci si aj tak pamätajú nakoniec len toho vrcholového tenistu, lebo ten podáva ten výkon, ale ľudia okolo neho tvrdo pracujú, aby mal tie podmienky spraviť to, čo naozaj chce. A v tomto prípade autor chce povedať svoj príbeh a ostatní mu s tým pomáhajú. Áno, tam treba povedať, že ide v prvom rade o ten príbeh a toho autora. Kniha není kolektívne umenie v štýle film alebo videohra, ale predsa len tiež za tým, keď je konečne na poličke stojí tým ľudí. No, počkaj, ja sa pozriem, keď tu mám teraz toho muža z rodu vlka, sa mi zdá, že on mal ja už... Ja som to pozeral a má redigovanie a korektúry. Má? Vidím, Silvia Vážanová. No. Pamätám si, že o tom hovoril aj na krste. Áno, áno, my sme áno. Obidvaja boli na krste nadšení, že čo zase prinesie krajina Lysantis. No. Tak Silvia, neviem, či jej málo zaplatil, alebo malo málo času, ale no, neodvietla 100% robotu. Je to lepšie ako do tých drakát. Je teraz to lepšie. Teda si oficiálne prechádzame k áno. Mužovi z rodu vlka, tak sa môžeme najprv po tej technickej stránke. Je to lepšie. Takže napriek tomu, keď to otvorím na náhodnej strane, tak v podstate na ktorejkoľvek strane je tam vidieť taký ten... jednak to, čo asi mne najviac vadilo z toho príbehového hľadiska, boli také tie na seba navzájom akože za seba navzájom zameniteľné opisy, tak to poviem. Áno. Proste, keď je niečo... studené a zároveň je to ako ľad. Mm-hmm. Proste jedno z toho stačí. Ano. Alebo keď je niekto unavený a vyčerpaný a vyzerá ako zbytý, tak proste to sú tiež relatívne zameniteľné veci. A myslím, že to jednak nadstavuje tú knihu, čo je... To nie je to dlhá kniha. Koľko to má stran? 200. 200, ale pôjde by stačilo, keby mala aj 160. Akože je tam pár takých tých bočných zápletok, ktoré by nevadilo, keby tam neboli. Áno. Každopádne
boli tam aj, to si pamätám, že pri čítaní nejaké také aj gramatické, aj štylistické problémy. No, toto. Myslím, že také zlaté pravidlo je, že ak zlú knihu spoznáš podľa toho, že má celú stranu jeden odstavec, tak ak si pamätám, tak taká tu nebola, ale je možné, že sa mýlim. A viem, že tu boli také strany, kde bol napríklad akože dva odstavce a je to proste blok textu, ktorý nie je nejako rozdelený, ale znova, je to lepšie ako dotyk draka, nie je to úplne ideálne, ale je to čitateľné, by som povedal. No, mne tam z hľadiska príbehu vieš čo vadilo? Okrem toho, že mám pocit, že ten príbeh, ktorý to má byť primárne, alebo chce byť primárne, ako keby skončil v dvoch tretinách knihy a potom to bolo také naťahovanie. Mne v skutočnosti vadilo, každá kapitola v sebe obsahuje súboj, čo není až tak samo o sebe zlé. Ono je to aj bežný spôsob písania pri komiksoch, že jeden ten zošit má aj takú tú dialogovú časť, aj takú akčnú časť a potom keď sa vlastne zozbiera takto jedna arc, tak je to proste vidieť. Tým je to, že ja som mal zase pocit, že opisy súbojov sú všetky rovnaké. A akože po chvíli ma proste nebavili. Vždy sa proti sebe rozbehli dvaja ľudia, čo sa premenili a vo vzduchu sa zrazili a hrízli sa a tak. Všetko to znielo rovnako a počítať to už bolo pre mňa len taký šum, kde som prechádzal slova a už som pristihol som sa, že pri niektorých som už ani nevnímal význam, lebo to všade bolo to isté a to je to, že ale tu sme už pri tom, že toto je skôr vec asi môjho osobného vkusu. Nie som veľmi na takúto action fantasy. Mňa z tohto hľadiska ani Bohatier nebavil. A tuto som si spomenul, presne som mal flashbacky, keď som čítal Červenákovho Bohatiera, že ktorý je síce ktorý je lepšie napísaný, lebo je to Červenák. On si pamätá ešte jedno základné pravidlo, ku ktorému sa dostanem, keď sa budeme baviť o formálnej stránke. Ale vieš, keď tam máš priveľa súbojov, alebo pričasto, a mnohé z nich sú také, že proste nie, že prídu odniky, ale není k ním ani taký poriadny build-up, tak mne to proste ostalo veľmi repetitívne. A ako vrajím, v tomto prípade ešte dokonca tie súboje boli všetky na jedno kopito, tak toto bola najťažšia vec pre mňa na tej knihe, akože keď sa išli byť ľudia medzi sebou. Teda vlkoláci a upíry. Mm-hmm. Mne vždy ako dobrý príklad akčného fantasy prídu lovci monster, alebo respektíve Grim Noir, čo je od toho istého autora. To sú knihy, kde máš, v podstate si niekto povedal, že čo keby sme mali akože upírov a vlkodlakov a zároveň Cthulhuho a čo keby sme proti tomu bojovali proste automatickými puškami a brokovnicami s výbušnou triešťovou muníciou. No. A tam je veľmi pekná rovnováha toho, že je tam veľmi jasná, presná akcia. Každá tá akčná scéna je niečím iná. Je, že buď sa snažia zachrániť civilistov, alebo sú na nejakej prepravnej, také tej obrovskej lodi, takže máš tam úzke priestory a gulky sa odrážajú, čiže stále sa mení to, kde bojujú a aké sú podmienky, akí sú nepriatelia, aké majú výhody, nevýhody, hej, že ako by to bola taká dosť dynamická dračko kampaň. A je to tak jasne jednoducho opisované, že vieš, čo sa deje, čo je vždy dôležité. A je tam presne to, čo hovorí, že tie súboje, je ich tam veľa, je to proste primárne akčné, ale potom máš dlhé časy, kedy sa ľudia proste, nechcem povedať, že len rozprávajú o pocitoch, hej, ale rozprávajú sa o veciach, spoznávajú sa, rozprávajú sa o tom, ja neviem, čo pokazili, čo spravia lepšie, nejak sa upgradujú. A vtedy ich reálne spoznáš a potom ti aj to, čo robia v boji, dáva väčší zmysel, lebo chápeš, ako je to konzistentné s tou osobou, ktorú ti už autor ukázal. Áno, pre mňa je zase dobrým príkladom akčnej fantázie obdobný kus literatúry a to Kladivo na čarodejov, to české. A čo je Fislen, výborný kúsok a tam si mnohé tie knihy fakt vystačia s tými 160 stranami a dodajú akože, stále je to proste ten taký ten 80-kový akčák kvázi, ale tiež tie postavy majú ako keby viacej priestorov, aj tie súboje sú častokrát akože kreatívnejšie alebo nápadité a zaobíde sa to aj bez súbojov, častokrát na akciu stačia len vieš, naháňačky, alebo proste rýchly dej, kde sa stále niečo deje. Čo, rýchly dej to tu akože rozhodne má muž z rodu vlka. To ale nevieme znova, popierať. Ja to znova si ťa dovolím zastaviť, že je to síce rýchly, ten dej, ale to je jedna vec z vecí, ktoré sa mne páčia na tejto knihe, že tak ako si hovoril, táto kniha je
lepšie ako Dotyk draka. Dotyk draka bol proste... A ja viem, že to môže znieť, že si vymýšľam to, že som sa ho presne na toto pýtal, keď mi to opísal, či to nebude problém. Ale... Znamená, že proste len šprintujeme od scény ku scéne a nemáme časy. Áno, presne toto znamenalo. Ja som absolútne netušil, kto boli aké postavy. Každý, kto chytil akýkoľvek papek, s ním bol dokonale proste úžasný. Proste chalan, ktorý v živote nestrieľal z luku, tam prestrelil zástavu na cválajúcom koni. Chlapík, ktorý v živote akože ani nečaroval nič podobné, tak relatívne, myslím, že to bolo okamžite, ovládol svoju silu. Mm. A tým, že tie postavy nemali žiadne reálne strasti a problémy, že ako áno, ja mám, môj problém je, že som proste predurčený bojovať v nejakej vojne, a čoho sa bojíš? Proste doteraz si rozbil absolútne kohokoľvek, kto prišiel tvojim smerom. Alebo ťa zachránili. Je to tak. Tie postavy tam boli ploché, tu sú menej ploché. Áno, a to je niečo, čo som veľmi oceňoval, že napríklad, čo si hovoril, že každý súboj je o tom, že sa rozbehnú proti sebe, premenia uprostred a začnú sa tam mlátiť, či už je to v lese alebo v meste. Áno. A tam skáču po strechách. Tak ja som oceňoval veľmi, že keby vidíš tam ten rozdiel napríklad aj v tom, že jedna z tých bojových scén je proste prerušená tým, že hlavný záporak, ktorého náš hlavný hrdina naháňa, sa zrazu otočí, sadne si a áno, chce sa s tým hrdinom porozprávať. A to bolo také ako, že áno, tak unavené. Nebolo to dosť, ale bol to krásny symbol toho, že proste aspoň do istej miery chápe, čo nefungovalo v tom prvom ano. Dieli a chce to vyriešiť. Rovnako aj s tým, čo som hovoril, s tými problémami, že proste tu začíname tým, že hlavný hrdina proste je situácia, kde nielenže nevyhrá, ale kde akože dosť drsne prehrá. Vieš čo, on tu prehrával dosť drsne, dosť veľakrát, až do istej miery som už povedal, že už ho nechaj, už musí byť strašne zle na tom aj psychicky aj niečím, ale no. Áno, a vtedy už na začiatku som si tak nejak uvedomil to, čo poviem každému, kto číta túto knihu. Ak ste jeden z tých ľudí, ktorí hrajú obrazy, keď čítate knihu, tak prosím, predstavujte si hlavného hrdinu ako mladého Stevena Segala. Vieš čo, viem, že si mi to vravel, keď som začínal čítať, ale ja som si aj tak, ale to kvôli tej prezývke si vyvol, ja som si ho celý čas predstavoval ako zaklínača. Myslím si, že Segal je vhodnejší, lebo presne tento žáner, presne tento začiatok, na začiatku je teda veľmi tragická scéna. Ježišmaria. Ktorá logisticky nedáva zmysel, ale je to v podstate... že príde banda vojakov a zničí naozaj klasickou takou akože segalovskou scénou, že príde banda gangsterov, ktorí mu zničia ten jeho pokojný rodinný život, v ktorom je dokonale šťastný, a unesú mu jeho dcéru a zabijú manžel. A znásilnia, zapália dom a všetko samozrejme v noci, v zime, aby to bolo vizuálne príťažlivé. Stano by mal... No? Ja som najprv neveril, že reálne tam bol nejaký akože sexuálny útok, lebo on šiel za ňou do toho domu, to si pamätám, a vyšiel za 5 minút. Ano. A ja som myslel, že ako, nechcem to povedať, to je akože dehonestujúce, ale že ju proste zabil. Lebo som si nevedel predstaviť, keď tam opisuje stále to jeho platové brnenie, ako ho za 5 minút sa z neho vysúkal a dal naspäť. Vieš čo? No, proste akože čisto logistika toho mi nesedela tej scény, a to ma tak akože tak vyhodilo z kontextu, že proste môj mozog to spracoval tak, že aha, on ju proste zabil. No, ale ono to tam bolo, to isté som si myslel aj ja, ale ono to tam potom tuším bolo tak neskôr je mňa naznačené. Áno, ono tam bolo povedané, že no a ach, jaj. Ach. Ale je to taký klasický segalovský začiatok, že hlavný hrdina je tam zbytý v podstate do komy a potom sa niečo stane, on prežije to, čo nikto nemôže prežiť. V tomto prípade to prežije tým, že sa stane vukodlakom, a príjemne ma prekvapilo, že nejaký čas pamätával. Áno. Že nebolo to o tom, že by teraz okamžite skočil do tej akcie, to je... ale reálne proste... Prepáč, hovorím. No. To je to, že presne to, čo si ty začal. Hlavný hrdina a hlavný záporák, ten Laskar, ten upír a jeho dcéra sú
dobre načrtnuté charaktery. Nie sú to úplne, že štvor alebo trojrozmerné, že žijúce bytosti, ale pre akčný príbeh sú ideálne načrtnuté. Ostatné bočné postavy sú zase ploché. Možno na jednu, dve výnimky aj ploché ostať môžu, tam to nevadí. Tuto je vidieť, v tomto je vidieť to zlepšenie, že týmto trom, čo tvoria vlastne hlavnú zápletku, na ktorých to celé stojí a padá, tu si na nich dal záležať, že sú lepšie vykreslené, ako boli predtým. Že aj vidíš do ich vnútra, aj majú presne ten moment, čo si spomínal, že keď sa bijú tú finálnu bitku a zrazu ten starý upír unavene zastane a začnú o tom debatiť, o tom, čo sa deje vlastne, že aký to má zmysel. Ono ano, je to ale nevyzeralo to tak, že proste je slabý a chce zdržiavať nie, nie, nie. Niečo, ale reálne sa prosprávali o tom, akože že má toho dosť. Štýl, že toto sú naše filozofické rozdielne názory a ktoré z našich akože, krét je podľa teba silnejšie. Ja si myslím, že moje, No. Ono, to bolo pekné. Bolo to pekné, bola to dobrá chvíľa. Ono, aj keď v skutočnosti to bolo len zamaskovanie toho kliše, že záporak vysvetľuje svoj plán pred smrťou hlavnému hrdinovi, ale bolo to tam zaujímavo vsadené. To bol jeden z tých príkladov, alebo bolo to blízko tých vecí, keď aj ja hovorím vám, že kliše môžu byť, oni sú častokrát dôležité, ale musíte prísť na spôsob, ako ich použiť inak, než je bežné. A toto bol presne ten, že nerozprávali sa pred súbojom, ale majú proste drsný ťažký súboj a v istom bode si musia dať pauzu a tam sa to využilo a pôsobilo to tak ľudskejšie. A nepôsobili tí hrdinovia úplne nezdolne. Vieš, nepôsobili úplne ako super, super, super bohovi alebo čo ja viem čo. Ale zase ja trochu akože nadviažem kriticky na to, čo si ty povedal, že mne to prišlo rozumné, pretože oni naozaj boli dve bytosti, ktoré už v tomto bode vydržali neskutočne veľa. Hej, už museli na to dosť. Áno, ale aj to, že proste ešte stále mohli ísť ďalej, a takže ten záporak, ktorý to nebral až tak osobne, hej? Proste... Nie, pre neho to bola len práca. V podstate len práca. Pre neho to bolo o tom, že ako mám nejaký cieľ a ty si prekážka. Hej, nie si môj hlavný nepriateľ. Ano, pre mňa je to útorok. Pre teba je to najdôležitejší deň tvojho života. Áno, pre mňa je to, lebo však on bol v podstate náboženský fanatik. Pre neho to bolo len niečo, čo musí spraviť. Nebolo to osobné. Áno. A bolo pekné, že si tak akože na to pozrel, že OK, proste naháňame sa to cez 150 strán, počuj, sadneme si a reálne, poďme sa o tom porozprávať, hej, akože, čo by si chcel. Tak toto vidím ja. Hey, ako to vidíš ty, čo si o tom myslíš? A proste to bola pekná scéna, ja to fakt akože beriem. Áno, a pre mňa to bolo vlastne vyvrcholenie celej knihy, škoda, že po tomto vyvrcholenie kniha má ešte 60 strán. Yep. Yep. Dobre. To sú... a ešte v tom, keď sme ešte v tom, že čo chválime, tá jeho dcéra, jak sa volala? Tá kráľovná zlá proste. Myslíš Helenu? Helena, áno. Helena bola tiež zaujímavý charakter. Ja dúfam, že v treťom dieli sa vráti. Čo ma mrzí zase z druhej strany, že absolútne... No Nostradamus mohol byť lepšie napísaný. Ten ostáva taký, aký je v dotyku dráka proste. Ešte možno by sme mali povedať, že aký je súvis medzi týmito knihami. Na konci dotyku draka hlavný hrdina sa, ani nie že hrdinsky obetuje, no jeho pohrizie upíra, on umre. No. A počas toho sa nejako akože hrdinsky obetuje, ak si to správne pamätám. Ale druhý diel sleduje práve jeho brata, ktorý nemá na začiatku žiadne z tých zvláštnych schopností, okrem toho, že ho vykreslili tak trochu Eragon Rohan štýlom, že toto je môj brat, on je skvelý bojovník, ale je to proste len človek. Tak to získal podľačie schopnosti. A je to v podstate ako keby Eragon 2, ako keby Eragon 1 skončili tým, že zabijú kráľa. No. Sme to čítali. A proste, a teraz ideme sledovať Rohana. Rohan sa volal ten jeho brat. Roran. Hrozné meno pre niekoho, ako jak to nevie vysloviť. Každopádne, dôsledky toho, čo oni spravili v prvej knihe tam stále sú, že vidíme akoby to rozbité kráľovstvo, ktoré stále trpí tým, že sa tam vytvorilo také prázdne miesto mocenské, ktoré ľudia sa snažia zaplniť, a to je na tom pekné. Ja som sa bál, že tam bude niečo také, akože v prvej kapitole rezurektneme toho nesmrteľného, neporaziteľného strážcu, ktorý každého len myšlienkou zaviaže koreňmi a nikdy nie je v reálnom nebezpečenstve, až kým ho omylom neuhryzie nejaký upír a zrazu game over.
Áno, toto, čo sa týka tých hlavných príbehových prvkov alebo plot pointov, alebo ako to povedať, toto je dobré pokračovanie v zmysle, že nedostávame to isté, čo v prvom, ale prirodzene na to naväzujeme. Ono sa to odohrá tuším 10 rokov po tej prvej knihe, jeho brat má už rodinu, už je usadený, už ani nebojuje a zrazu mu proste zabijú tí záporáci, tí, čo sú v prvej knihe, vieš, takí len podradní, tí to vlastne prežili a tí sa vracajú s tým, že sa mu chcú pomstiť, ale takým nie, že priamo jemu ako keby, ale takým tým iným spôsobom, že chcú dotiahnuť to, čo začali a využívajú vlastne novú situáciu, že to nie je toto isté. Je to iné až do takej miery, že mne William prvého dielu a William druhého dielu mi prídu ako dve totálne rozdielne postavy, hlavne v tom, že v prvom dieli on bol lukostrelec. Tuto luk tuším ani nechytí do ruky. V prvom dieli netuším, aká bol postava. V druhom mám Áno, ale tam bola predstavu, tak... mentálnu predstavu mladého Stevena Segala Áno. s tmavými vlasmi do copíku, ako ide a proste masakruje toto Ne, fantasy stredoveké, ani nie že mesto, ale kráľovstvo celé. Ja si o ňom pamätám z prvého dielu len to, že bol brat hlavného hrdinu a bol lukostrelec. Že vedel strieľať z luku perfektne. V tomto druhom dieli nie. V tomto dieli je to skoro až iný charakter. Čo za 10 rokov sa aj mohlo stať, a na druhej strane možno si vieš, proste opísal úplne iný charakter, lebo dal to isté meno a teraz tú 10-ročnú pauzu robíme ako výhovorku. Každopádne toto sú tie dobré veci. Príbeh z môjho hľadiska... Ja ešte by som možno povedal, No. že vyhlo sa to takým tým najhorším klišé, aké si viem predstaviť. Že Dobre. napríklad nebolo to celé o tom, že ideme oživiť starého hrdinu alebo starého záporáka. Nie, aj záporáci, aj hlavní hrdinovia sa proste posunuli skrz svoje straty a išli ďalej a to bolo osviežujúce. Áno, straty sú tu trvalé, to je proste Áno, super. proste, tí, ktorí umreli, ostali mŕtvi, žiadne oživovanie postav, s ktorými sme už skončili a to bolo veľmi fajn, akože to bolo úprimne to, čo som čakal, keď som počul, že bude dvojka, že aha, tak ideme si zopakovať jednotku a do istej miery áno, ale napriek tomu som rád, že sa to vyhlo takým tým najhorším kliše a ja poviem o tejto knihe, že táto kniha je v pohode prvotina. Áno, Trochu to to... kazí to, že je to druhý diel série, ale akože úprimne ja ju neznášam. Nie, Podľa to sa nedá mňa je povedať. pekné, že ako, áno, mohli by sme hovoriť, že toto je tá kniha, ktorú mohol vydať ako prvú, ale za mňa proste toto je dobrý začiatok, že sa k nemu dopracoval no, až teraz, hej, tiež to nie je nejaký 90-tník. No. Tak ja si myslím, že je to niečo, čo by sme mali pochváliť. Áno, teraz som proste zvedavý, čo napíšeš ďalšie. Už si tak dobrý, že to nie je tak zle, že by sme sa na tom potrebovali smiať. Ale vieš čo, aj dobrý je možno silné slovo. K tomu sa... Dobre, to hovorím tak dobrý, to je Áno, proste, to je spektrum. že táto kniha vyzerá tak, že to je niečo, čo by som čakal od prvotiny. Áno. Škoda, že je druhá. Ale vieš čo, keď toto hovoríš, ja aj rozmýšľam, že aj príbehovo, ona by táto kniha možno bola lepšia, keby bola prvá a Dotyk draka až druhý alebo tretí. Vieš, keby to nebolo tým, že na začiatku, vieš, prvého dielu temnovládca, ten temný pán, proste tá vec, unikne len tak, ale že by naozaj si mal predtým knihu, kde máš ako túto toho Laskara, ktorý ho sa rozohrá vlastné intrigy a zdá sa, že on je ten záporák, ale v skutočnosti len pripravuje cestu nejakému väčšinu a ten by prišiel. Vieš, že keby sa v týchto veciach to prehodilo, by to možno bolo dokonca lepšie. Vieš, A ja táto... si viem predstaviť ešte lepší koniec, ešte lepšiu kombináciu. No. Predstav si, že sucneš celý dotyk draka na prvú kapitolu a začína to tým, že ti umre ten nesmrteľný, neporaziteľný strážca a teraz jeho absolútne obyčajný ľudský brat bez schopností je ten, kto si povie, áno, Kel, táto krajina je v keli, ja to musím nejako napraviť. A potom sa stane akože celý tento Steven Seagal potom. Hej, že No aj proste to... začneš tým, že máš neporaziteľného realitu a živly ovládajúceho chlapíka, ktorý proste umrie na nejaké náhodné Ale... ohryznutie upírom a teraz proste jeho brat sa musí postaviť Ale vieš čo, a tá... takým tým ako tragikomickým štýlom, že OK, tak ja idem asi zachrániť svoje duel. To by mohlo byť zaujímavé, ale tam by asi prirodzenejšie bolo, že by hľadal potom nástupcu toho ochrancu, nie? Áno, tak povedzme aj, že nech by teda umrel temnovládca, že proste mali sme svoj najväčší boj v prvej kapitole a teraz ideme Jaj! zistiť, ako to ovplyvní
obyčajných ľudí. Hej. A stále by tam mohlo byť to zbokodlaky a supírmy a tak ďalej, ale proste len ten šok z toho, hej, lebo teraz to naozaj pôsobí ako dve nesúvisiace knihy, keby si mal... Hej, vieš, takú voľne navezujúcu kroniku jednej krajiny. Áno, veľmi voľne. Ja som chcel povedať niečo ako paralelný príbeh, pretože naozaj veľmi málo sa tam preniesie aj, akože nielen príbehovo, ale aj štýlom by som povedal, že... Štýl je výrazne iný. Počuj, takto ti poviem. Minimálne prvých pár kapitol a posledných pár kapitol som mal pocit, že štýlovo je to isté, že ako keby sa vrátil k tomu, vrátanie toho, čo bolo zlé na dotyku draka, že neflashnautnuté postavy a nové postavy prichádzajú do deja už v čase, kedy by nové postavy nemali pribúdať a skáčeme zase z veci do veci, ale to prostredná časť je výrazne iná. Dokonca... Ja by som povedal, že aj akože zmena je k lepšiemu. Áno. Mne najviac udrelo, keď ešte hovoríme o tých dobrých veciach, ja som mal pocit, že ako keby najhoršia časť je tá časť, kedy stretne vokodlako a oni si ho zvolia za svojho Ježišmária. Ach, áno. A to boli čisté dotykoviny, drakoviny. To bolo presne to je to, čo som ja tým myslel. Že to, toto a potom u medveďolakov. Áno, a potom... Potom zase bol ten súboj a potom ano. Zase sa akože porozprávali a zbudal, OK, toto je zase niečo pekné. No a potom tam zničení zase došli medveďoláci. Áno, a potom sa tam riešila úplne zbytočná zápletka, ale že toto sú tie dobré časti. Je to pokrok, aby sme teraz zhrnuli tie dobré časti, aby sme tomu dali nejaké, lebo to skáčeme od začiatku do konca a naspäť, tak z tých dobrých častí má to svetlé chvíľky, by som povedal ja. Obecne sa ten štýl zlepšil. Ak sa na to budeme pozerať, že Dotyk draka bola kniha 0 a toto je kniha 1, tak je to proste nádejné začínajúce dielo. Áno, dajme tomu. To sa proste zlepšil na toľko, že... A nechcem povedať, že odpúšťam prvú knihu. Proste prvá kniha sa stala, it's OK. Sme teraz niekde ďalej. Som zvedavý, čo bude ďalej. Akože, aj keď ma vtedy naštvalo, že všetky moje otázky boli zodpovedané... keď som si kupoval Dotyk draka, takže ich teraz neberiem ako úprimné odpovede. Tak neviem, táto druhá kniha mi pre mňa pôsobí tak ako, že OK, je to človek, ktorý sa snaží a zlepšuje sa a takého človeka zoberiem ktorýkoľvek deň v týždni radšej ako človeka, ktorý proste napísal jedno dobré dielo a v živote sa z toho nepreniesol a nebere vôbec kritiku, lebo zlepšovať sa môžeš do nekonečná. Áno. To je to, čo ti pomôže nebyť len one hit wonder. Čiže ja som optimistický, ja som zvedavý. Ja by som k tomu dodal, že príbeh je tu lepšie vystavaný ako v Dotyku draka. Není taký prekombinovaný. Dotyk draka bol hrozne prekombinovaný a priveľa sa snažilo natlačiť na primálo priestoru. Tuto je ten príbeh priamočiarejší. A naráža skôr, čo ja s ním mám taký problém s príbehom ako takým, naráža skôr na môj osobný vkus, že ja nie som veľmi na revenge story. Mne revenge story, akože príbeh o pomste, neprídu, všetky mi prídu na jedno kopyto, proste neprídu mi až také zaujímavé. A zároveň to je, oni sú šablonovité, to je jednoduchá šablóna, čo je dobré pre autora, že Stano si zobral vlastne jednoduchú známu šablónu, na ktorej si otestoval možno nové veci alebo nové limity, alebo si povedal, že dobre, túto šablónu idem prepracovať poriadne v rámci môjho sveta. A ono je to fakt dobré na ten osobný vývoj autorský. Pre mňa ako čitateľa, čo nemá rád také príbehy, to bolo nezaujímavé, ale musím proste uznať, že je to lepšie vystavané. Akože není to žiadna práca, keď proste len píšeš podľa danej šablóny, jemu zabijú rodinu, on sa ide postiť, cestou získa nejakých sidekickov alebo sidekicka. Tu je škoda, že ich mal viac a že sa striedali počas knihy. Mohli mu dať jedného, ktorý sa s ním držal celú knihu. Získa svoju pomstu, pritom odhalí nejaký väčší komplot, nejakých bočných záporákov porazí a tak ďalej. Akože to, vieš, čo myslím, že to je také klišé šablónovité, ale v rámci toho je to mnoho... Proste urobil to lepšie ako v tej prvej knihe, kde hádzal jedno cez druhé. Že tuto to má hlavu a petu viac menej. Len to ne... Súhlasím a ja úprimne tiež nemám nejak zásadne rád všetky tieto klasické akčné filmy so Stevenom Seagalom, bo naozaj akože pre mňa to je prirovnanie, ktoré krásne sedí a budem ho používať, až kým sa nechytí na túto knihu. Pretože máš pravdu, je to schematické proste.
teoreticky môžeš zobrať začiatok, stred a koniec z rôznych segalovských filmov a budeš aspoň chápať, čo sa deje proste. OK, v jednotke narazil na nejakých akože záporákov, tí ho vyprovokovali, on to chcel vyriešiť mierovou cestou, ale oni ho znova napadli. V podstate aj John Wick je také. Áno, aj John Wick, len John Wick má ten twist, že on to robí kvôli psovi. Nie je to twist, proste člen rodiny ako člen rodiny, áno. Ale je tam viac ten symbolizm, že to nie je také, že proste hej. Žena je tam len na to, aby bola obeť a nie je, tam, nie je to ani záchranná misia, proste pre neho je to naozaj, je to lepšie prepracované a má to nejaký svet, ale späť k tomuto. A samozrejme, tak teda ešte na chvíľku sa vrátim. Sú tam aj oveľa zaujímavejšie tie akčné scény. Ale tak Steven Seagal na svoju dobu tiež proste. Má to svoje publikum a má to svoje publikum z nejakého dôvodu. Ale máš pravdu, že ten príbeh je taký dosť schematický. Občas to z tej schémy trošku vyjde, čo je pekné. A ja by som povedal, že dúfam teda, že si autor uvedomuje, že proste šiel podľa tejto schémy a nemá pocit, že na všetko prišiel prvý raz, ale myslím, že áno. Lebo je to naozaj akože veľmi jednoznačne. Áno, je to taký je to akčný film, aj akčná kniha, ktorá má proste tie svoje pomalšie časti, rýchlejšie časti. A celá tá schéma veľmi pekne funguje do vlkodlačieho príbehu, ktorý je dosť o tej animálnosti, o tých súbojoch. Áno, tam sa to proste, ono je to tuším, aj ten spôsob, ako on vlastne nakladá s to svojou vlkodlačovou stránkou, je dosť postojený na tom spracovaní tých surových emócií, že je to také, vieš, akože najlepším vlkodlakom je tedy, keď je nasratý. Je to úplne, že basic, ale no vieš, není to, problém s dotykom draka bol ten, že tam si mal mnoho takýchto basic vecí, ktoré boli používané úplne zle, že neplnili svoju funkciu. Tuto to už plní svoju funkciu a už to tým pádom není také iritujúce, že to tam je. A nikto nekričí 20 krát som ochranca. Hej, na to som aj zabudol, ty kakso. No. Pre tých, ktorí to nečítali, každý súboj buď začínal, alebo eskaloval, alebo končil tým, že hlavný hrdina zakričal, že je ochranca a použil svoje schopnosti. Buď tým, že vyvolal tornádo, alebo že niekoho zaplietol do koreňov, alebo niečo podobné. Ale vieš si to tu predstaviť, že by proste kričal za každým, keď sa premieňa, som vlkolák. Ináč, to som rozmýšľal pri čítaní, že Stanovi by možno, keby sme tu mali takúto scénu, alebo by mal tú možnosť, išli lepšie písanie scenárov pre komiksy, než kníh. Ja si myslím, že kebyže tomuto dáš, lebo naozaj toto bolo, pre mňa to bolo z nejakého dôvodu veľmi vizuálne evokatívne. Áno, však toto práve, že vizuálne to bolo, že je vidieť, že on si skôr vizualizuje a potom to dáva do slov, než pozerá na tie slova a rozmýšľa, že či, že aký vizuál tie slova môžu vyvolávať. Alebo proste nepracuje so slovami ako klasickí spisovatelia, ale pracuje so slovami ako niekto, kto vyšiel z vizuálnej kultúry a len z hodou okolností píše. No. Ja si myslím, že to by bolo pekné, že s nejakým dobrým spracovaním, kde veľa z tých akože vnútorných monológov a dialógov vieš nejakým spôsobom akoby spracovať aj vizuálne skrz nejakú tú mimiku alebo skrz nejaký ten art, že aj takýto príbeh by vedel veľmi pekne vyniknúť. Keď si toto počúvne, tak je to jedna z vecí, ktoré mu môžeme odporúčiť, že proste je to fajn, ale ja sa budem opakovať, ani ako kniha mi to nepríde až také zlé, je to proste, ja som si to neužil tak ako do tých draka, nemal som tu potrebu o tom každému hovoriť. Ale mal som taký ten pocit, ako keď si s otcom nejakú sobotu večer pozrieme nejakého toho Stevena Seagala alebo Jasona Stathama, proste klasický príbeh, vieš čo od toho máš čakať a je to spracované tak, že ťa to neuráža a to proste mne to na teraz stačí. Povedz mi teda svoj názor, ako vidíš. No, lebo áno. Toto je ten môj čas, lebo ja k tej knihe nebudem až tak príjemný ako ty. Nebudem k nej až tak nepríjemný, lebo súhlasím s tým, že sa zlepšil. Nebudem až tak nepríjemný k dotyku draka, ako k dotyku z draka, ale stále to je zlé. Teraz odliezem od toho, že to není moja šálka kávy v zmysle príbehu, že nemám rád revenge príbehy.
Treba priznať, že stále je tam hromada klišé. Tentoraz je dobre použitá. V dotyku draka nebolo dobre používaná. Tu je ten pokrok, že je dobre použitá, čo neznamená, že mi neliezlo na nervy. Akože niekedy nie, ale napríklad prvá kapitola, keď vykresľuje Willov rodinný život, to bolo utrpenie pre mňa. Lebo proste som vedel, k čomu to smeruje. Vieš, máš dokonalú ženu, dokonalú dcéru, máš farmu, všetci ste stále šťastní, donesieš vločíka, všetci sú spokojní. Už to, vieš, akože vedel som, k čomu to smeruje, videl som to, čítal som to miliónkrát. Takýchto bodov je tam jednoducho veľa. Opäť, bočné charaktery nie všetky musia byť, ale je tam pár charakterov ako Nostradamus alebo Margaret, ktoré by mali dostať viac priestoru a byť plochejšie. Stále sú ploché a hlavne Margaret je... A ty chceš, aby boli plochejšie? Nie, teda nie plochejšie, trojrozmernejšie, alebo menej, lepšie proste. OK, A čudoval. Pokračuj. Margaret, celá jej postava, jej funkcia v príbehu je pre mňa akože hrozný prešlap. Teda nie prešlap, proste nevyužitá postava. Máš tam postavu, ktorá je upírka, celú knihu vraždí upírov, zrazu v posledných kapitolách k nemu proste dojde upírka. Jasné, keby došla v ďalšom dieli, by to bolo možno vhodnejšie, ale dojde tuto. Jasné, on má voči nej predsudky, logických dôvodov, len ona mu ukazuje, že to, že je upír, neznamená, že je monštrum, sa mu otvára, on sa otvára jej, začína sa medzi nimi budovať vzťah. Stano to zakončí tým, že ide len o sex. Vyspia sa, dostanú zo seba nejakú túto živočíšnu potrebu a idú ďalej od seba. Čo mi príde... Príde mi to hlúpe. Nie hlúpe. To, čo začal tam s nimi budovať, mohol byť regulérny vzťah. A že takto skončil, som troška naštvaný. Keby som mohol ich nehať, lebo oni sa vyslovene otvárali, to bolo vyslovene, hovorili o svojich pocitoch, hovorili, budovali si takéto hlbšie a pevnejšie puto, ako len to, že ty ma priťahuješ. Mohol ich nehať viac flirtovať, alebo viac vádzať a bolo by to zaujímavejšie a prirodzenejšie. Toto vyznelo proste neprirodzene. A ako vravím, posledných 60 strán knihy je zbytočných, opäť tam máš nejakú divnú zápletku, ktorá tam nepasuje. Strašne to pripomína dotyk draka aj v tom, že vlastne tam dojdú medveďoláci, len je to vymenené. Teraz dojdú oni za nimi a potom oni idú k ním do lesa tam predtým. V dotyku draka išli k ním do lesa, aby im pomohli bojovať Možno by proti bolo nám. lepšie, aby si používal menej zámien, keď to takto opisuješ. Ja, jasné. Máš tam medveďolákov, akože, že ako sú vlkolaci, tak sú aj medveďoláci, oni žijú v lese. V dotyku draka išli hlavní hrdinovia do lesa za medveďolákmi, nech im pomôžu v boji a oni prišli a pomohli im. Tuto sa vynorili medveďoláci ako Deus Ex Machina. Inak tých Deus Ex Machin tam bolo viac, ale vynorili sa ako Deus Ex Machina a potom sa išlo k ním do lesa ešte doriešovať nejaké zápletky. Buď to mal presunúť do stredu knihy, akože prearanžovať to, alebo to tam nedávať vôbec, lebo akože emocionálne i príbehovo tá kniha už bola uzavretá. To, čo bola hlavná zápletka, že hlavný hrdina chce pomstiť smrť svojej ženy a zachrániť svoju dceru zo zajatia, už tedy bolo vyriešené, keď sa toto tam odohrávalo. Jedine záporak nebol mŕtvý, ale to je akože, vieš, viac menej sekundárne. To mi vadilo, ale čo mi najviac vadilo tým, že tuto sme nemali úplne šialný dej ako v tom prvom, aj mali viac toho priestoru tej hlavnej postavy dýchať, som sa mohol sústrediť na iné aspekty knihy, a to jazyk a štylistika. A v tomto prípade je to... Mal už redaktorskú úpravu, to uznávam, ale je to strašne zlé. V samotnom vydaní knihy je hromada preklepov, neviem, či si to všimol, ale častokrát sa stáva, že chýbajú medzery medzi slovami, že sú slova pokope. Je hromada... Všimol som si tam viacero vecí, ktoré No. nie sú gramaticky ani Gramatika štilisticky správne. olieta, ale štylistika... No, štylistika sa musí zlepšiť. Tu je úplne hrozná v tom slova zmysle, že... Ja neviem, či sa to už neučí, alebo čo, ale ja si pamätám ešte zo základnej školy, že na slohu, keď sme nás učili, ako písať, vieš, nejaké veci, tak jedno z prvých pravidel, čo nám tlkalo sa do hlavy, bolo, že vo vetách po sebe nepoužívajte tie isté slova, že nemáš mať blízko seba opakujúce sa slova a frázy. A frázy celkovo. To, čo som pravil pri tých súbojoch, to, že sa zrazili vo vzduchu počas premeny, to tam bola jak fráza, čo sa opakovala pri každom súboji, ale ešte je horšie, že naozaj má za sebou nasledujúce slova vo vetách veľmi často. Proste neznie to dobre, tá štylistika je na mnohých miestach hrozná.
Mnoho vecí v tom príbehu je hluchých, je plochých, mnoho postav, ale pri tejto knihe ma viac rozčilovalo toto, že sú tam občas na teba vyskočí aj pekné prirovnanie, alebo pekná vetná stavba, alebo využitie slov, ale väčšinou je to také, no také ploché, také nezáživné písanie, nie v zmysle toho, čo opisuje, ale to, za aké slova používa, ako sú za seba radené, a hlavne presne to opakujúce slova ma neskutočne vytáčali a je toho tam neskutočne. A najvyššie vetná stavba. Niektoré vety boli dlhé na niekoľko riadkov, pričom sa dali pohodlne rozdeliť na zo pár, potom zase niektoré boli veľmi krátke a pritom išli pohodlne spojiť. Akože, vieš, keď máš v jednej vete 4 rôzne myšlienky, tak asi má zabera skoro odstavec, tak asi to není dobrá veta. Asi ju treba preštilizovať. A proste takéto začiatočnícke chyby. Ono, toto je, akože nevrajím, že mne sa nestanú. Každému sa stanú, aj Červenákovi určite občas, ale keď už idem z knihou do vydania, tak si to prečítam ešte raz po sebe a takéto opakujúce sa slova vyhodím. A keď neviem ich nahradiť, tak není hanba. Ja mám aj fyzicky na svojom pracovnom stole, aj v počítači mám synonymický slovník presne kvôli tomuto, že nájdem si opakujúce slova a neviem to preštilizovať, alebo neviem ma napadnúť synonymum, otvorím si synonymický slovník a použijem ho. To není hanba, keď si autor takto vypomáha. Dokonca, tuším, Pavelková bola v tom projekte, alebo jej druh, manžel. Proste existuje stránka, ktorá sa volá Umberto po Umbertovi Ekovi, kde proste nahráš svoj text a on ti presne toto vyznačí, kde máš takéto štylistické lapsy. Aby si vedel, že čo si máš popravovať. Ešte ti to aj podľa, čo vymyslel profesor estetiky Mistrík, vymyslel takú rovnicu, ktorou sa vypočítava náročnosť textu. Ona tam musí byť troška opravená, funguje v záporných číslach, aby mohla fungovať na počítači, ale dokonca ti to podľa tejto rovnice vypočíta, akú náročnosť má textu. Je to normálne Umberto.sk pre českú verziu Umberto.cz pre českú gramatiku. Není hanba takéto nástroje používať pri tých knihách a tu sa to proste nedialo. A tým, že som nebol zaujatý tým šialným dejom, som proste vnímal toto a strašne zle sa mi to čítalo. Tak ako prvý diel sa čítal relatívne rýchlo, tento druhý diel som čítal skoro 3 týždne, lebo odliezol od toho, že to presne nebol ten príbeh, ktorý by úplne mňa zaujal. Mi toto, proste zle sa cez to, ten text bol, no ten text zo štilistického hľadiska není zvládnutý a tým pádom je náročnejší, ako by chcel alebo ako by mal byť. Že som si potreboval už po pol hodine proste to zavrieť a oddychnúť, zrobiť niečo iné, lebo sa mi to nedalo čítať. No. Chápem. Ale vieš, to sú také, áno, sú to začiatočnícke chyby, takže to je niečo, čo sa očakáva od prvotiny. Že máš strašne klišovitný príbeh, relatívne dobre vystavaný. Relatívne vravím, pretože tých posledných 60 strán je fakt akože od veci. Ale aj cez relatívne klišovitný príbeh, ako ty hovoríš, že keď máš taký film, tak si vieš pri ňom oddychnúť. Lenže mňa tuto vyrušovala vyslovene štylistika. To je štylistika, formálna stránka, presne tie preklepy v tej knihe. Je to samovydanie, niečo také sa tam očakáva, ale presne to je ten dôvod, že prečo mám averziu voči samovydaniam, respektíve čo by si ľudia, keď už chcú robiť samovydania, že majú túto možnosť. Dokonca existujú u nás vydavateľstva, ktoré sú vlastne ako keby vydavateľstva alebo vydavateľské domy, ale v skutočnosti to, čo ponúkajú, sú samovydania, že oni len pomôžu tým autorom, že kde čo nájdu a s distribúciou. Keď idete do takéhoto niečoho, proste mali by si to tí autori potom ešte skontrolovať a porozmýšľať. Vieš, akože ono sa posiela, tuším, už zalomená ukážka toho predtým, než to ide do tlače. Sice ja viem, že sa to asi už tedy nechce po XYT-krát čítať, ale tedy to není zodpovednosť vydavateľa, keď si robíš samovydanie tvoje ako autora, takže aj tedy si to musíš prečítať. No, štylistika, vieš, to je vec, štylistika je vec, ktorá sa dá vychytať. Tie často opakujúce slova ma proste išlo ma poraziť z nich. Mne najviac vadili z tejto stránky asi vety, ktoré skončili tak o polovicu neskôr než mali. To podľa mňa najviac škodilo aj textu. Je pravda, že veľa aj scén, aj slov sa tam opakovalo. To mne až tak akože
nevadilo a znova ja tiež nie som nejaký akože veľký fanúšik tých revenge filmov, hlavne akože keď sa stále točia nové a nové filmy, tak stále musia viac a viac eskalovať to násilie, tak už to nie je zábava. A skôr ide o to, že proste som to spoznal a to ma ako keby tešilo, že som zrazu vedel, na čom som. V tom dotyku draka sa mohlo stať naozaj čokoľvek, hej, akože si nevedel, čo... za tri strany mohli pokojne poraziť temnovládcu a potom zistiť, že to bol len dieťa nejakého superboha, tak letiť do slnka a zabiť slnko, hej. No áno. Akože, bolo naozaj to je to, čokoľvek bolo možné. A toto bolo, aj ten svet mi prišiel v tejto knihe, že je nech tak viac, akože lepšie uzemnený, že aj veci ako zranenia a ako keby aj tie fyzické a psychické ordiely, ktorými tie postavy museli prechádzať, na nich niečo zanechal. Nehovorím, že nejako úžasne prepracovanie, hej, nebola to štúdia o PTSD, ale bolo to tam oveľa lepšie ako v predošlej knihe. Ale by som teda nehodnotil len akože v kontexte tej predošlej knihy, tak áno, všetky tieto štylistické veci, gramatické veci, všetko toto naozaj je aj práca editora, ale to zase neznamená, že autor to môže len tak preskočiť. Ja som úprimne čítal horšie. Možno aj preto som ochotný... Tak ja som čítal horšie. Áno, že možno preto som ochotný akože viacej byť láskavý na túto knihu, ale čítal som iné knihy, ktoré neboli možno samizdat, ale boli napríklad, myslím, že Motil sa volalo to vydavateľstvo. O, viem, čo myslíš. Alebo onda je... No? Teraz si mám ísť vyzdvihnúť do redakcie knižnej staje knihy. Oni radi A-list, alebo tak nejak sa volá, oni radi vydávajú také ťažkopádne knihy. Áno, to je úroveň Wattpad. No, zase až taká úroveň to není, ale ja som čítal také od nich, takže neboli to veci, na ktoré som písal recenzie. Tam skôr šlo o to, že proste tejto knihe chýbalo dosť týchto vecí akože po tej... Áno, ale už na rozdiel dotyku... Myslím, že najlepšie by bolo také akože polish alebo finishing touches, že proste tie veci, ktoré v normálnej knihe očakávaš, keď si ju proste ideš kúpiť do kníhkupectva, ktorá má proste nejako spravenú obálku, proste očakávaš, že toto sú veci, ktoré sa v tej knihe nestanú. Že proste už je to... Áno. Nižšie ako štandard, ktorý máme ako normálni čitatelia, aj že proste čaká, že tá kniha bude na nejakom slušnom papieri, to táto je, čaká, že ti nebudú miznúť slova, alebo tam nebudú nejaké koguče atramentu, táto kniha tiež akože nemá, hej, akože všetko je to pekne vytlačené, s tou mojou kopiou nebol žiaden problém, ale to je rovnaká akože, to je rovnaká skupina, do ktorej som dal tie veci, ktoré hovoríš ty, že súhlasím, že keď chceš akože reálne vydať knihu, tak toto sú veci, ktoré nie sú odpustiteľné. Keď akože máš blbého editora, tak to nie je až tak veľmi na tebe, aj keď sa... Áno. Tak ale toto sú proste... Vieš, ale... Veci, ktoré, keď chceš byť reálny, tak akože, nazvem to taký akože skutočný autor, tak toto sú veci, ktoré proste musíš na ne dávať pozor. Áno, ale to máš tým, že aj keď si aj toho editora zaplatíš, tak tiež závisí, že... Koľko mu zaplatíš. Ty mu vlastne platíš za ten čas. Keď mu zaplatíš málo, alebo si veľa nemôžeš dovoliť, tak len tak preletí. To sa stalo pri knihe Jakuba Pokorného Chuťky upíra, že ju keď si otvoríš, tak je gramaticky proste aj štylisticky hrozná, ale ja viem, že tá kniha mala editorku, dokonca viem, kto bola tá editorka, a poviem to na plnú hubu, bola to Lena Mačaliová, čo robí Inferno na polici, ktorá za normálnych okolností, keďže edituje moje texty, editovala, teraz je na materskej, edituje moje texty, editovala moje texty do knižnej, je dobrá editorka, lenže on jej málo zaplatil a ona sa tomu teda venovala iba 3 hodiny a presne tak to aj vyzeralo potom. Vieš, že to už, ale a keď dávaš cez profesionálne vydavateľstvo, oni majú vyslovene ľudí, ktorých platia len od toho. Viď Eva napríklad, teraz je v Albatrose. Platia len od toho, aby toto robili. A ešte majú druhého človeka, že redaktora. Editor ti upravuje príbeh, respektíve takúto jeho plynulosť a tak, a redaktor ti upravuje gramatiku, že máš dokonca dvoch ľudí na to. Keď si samovydávateľ, musíš si ich zaplatiť a musíš si buď v jednom človeku a musíš si ich dobre zaplatiť. A to, čo si ty chcel povedať, že áno, táto kniha už má blízko k takej tej, že skoro knihe.
Lebo stanová ambícia, není to mnoho samovydaní, je taký, že áno, vydám si 50 alebo 100 nátlačkov, dám ich do kníhkupectví, aby som sa tešil, že je v kníhkupectvách, ale v skutočnosti chcem mať len doma na poličke niečo, čo som ja napísal. A týmto pre mňa hasne. Stano má ambíciu stať sa skutočným spisovateľom, preto sa aj zlepšuje, ale po tej štylistickej stránke táto kniha to ešte neodráža, ale už má k tomu veľmi blízko. Už má skoro blízko k priemernej knihe. No, ale to, že som si všímal takéto veci, značí, že som sa trochu nudil, lebo ako si povedal, ten dotyk draka, tam sa mohlo na obe strany, aj to tempo bolo úplne šialené, o dve strany sa mohlo stať čokoľvek. Tuto už tým, že si zvolil klišovidný príbeh, ktorého sa držal, aj ten svet viac uzemnil, už to, to je to, že prečo vravím, že to není to, že sa zlepšil, není až tak dobrá správa pre jeho čitateľov, lebo mňa to tým pádom troška viac nudilo. Ale tam to už, ako vravím, to není až, niekoho to nemusí už nudiť. Len ta, lebo tam sa to stretá s tým, že už skôr s mojimi osobnými preferenciami, že to není ten typ príbehov, ktorý by som obdivoval. Preto mám viac v pamäti práve tých posledných 60 strán, než tých 100 strán, 100, 120, 140 predtým, lebo tam sa to zase zvrtlo na to, čo to bolo predtým. A už si čakal, že čo sa, že vieš, od momentu, ako si zachránil dcéru, už to išlo také, že a čo bude tu? Ale už mal si pár momentov aj predtým, trebárs to stretnutie s tými obrami, to bolo úplne také random. Mhm. To akože, že what the fuck, Sky, to, Sky, akože určite to bol pekný obraz, aj toto všetko, a na konci to malo aj, že malo to aj nejakú odozvu, ale no, vieš čo myslím. Áno. Ale pritom Stano by možno aj vedel vytvoriť ukotvený a zároveň šialený svet, čo je dobrým príkladom je, keď utekali z väzenia štýle Star Wars, sa ocitli vo väzení u záporáka v pevnosti a utekali z nej a zistili, že väznia vo väzení obrovského krtka, tak ho nehali nech im prevrtať tunel. A to bolo... Čo iné by si spravil v tej situácii logicky. Neviem, tam ich upísal do rohu a takto ich z toho dostal. To bolo... Ale vieš, to bolo to, že stále si mal pocit, že je to ukotvené, lebo ten krtko akože prišiel ako keby odnikial, ale áno, sme vo fantasy krajine, môžeme tam mať fantasy tvory a zrazu máš mocného podzemného krtka, ktorý môže narobiť bordel, tak samozrejme, že ho vládcovia miestni väznia. A samozrejme, že keď ho zistíš pri úteku, tak ho vypustíš a že ti vyvrtá náhodný tunel, to je jasné. Tam ale oni mali šťastie, že ich doviedol na povrch. Vieš, akože že, to bola tak rozumne využitá šialená vec, cieľenie, že čo by som aj ja tam spravil úplne. To bola tá vec, čo sa mi páčila, takže Stano má aj obrovskú predstavivosť, že by vedel napísať príbeh, ktorý by bol svojím spôsobom nepredvídateľný a šialený, ale zároveň by nepôsobil ako absolútna amatérčina. Vieš, čo myslím? Áno, konzistentný tón je v tomto dôležitý. Áno, konzistentný tón, že by vedel konzistentný tón, čo dotyk traka nemal. On bol šialený v tom zmysle, že nemal konzistentné nič. Áno, ono, možno by som to povedal tak, že Muž z rodu vlka bol už o nejaký tý, akože o tej kombinácii človeka a prírody, takže ten obrovský ako, obrovský krtko bol tam, super. Až tak, akože nehovorím, že neprichádza od nikade, ale je to také, akože áno, vieš si predstaviť, že vo svete, kde keď vypiješ vlčí okruh, stane sa s teba vlkodlak, niečo takéto existuje. To bolo inak, aj to bolo milé, že to vypíti vlčie krvi, lebo to tuším je v našom folklóre. V našich rozprávkach sa tak meníš na vlkolaka. Nie som si istý, či to u nás nie je, že sa nie, napiješ zo šlapy, áno, ktorá je tak. Bahne, ktorá je voda. Prípadne sa staneš vlkolakom. Počas plno musíš preskočiť vlčiu kožu, ešte aj to v niektorých rozprávkach. Akože, Rusi majú, myslím, že dokonca, že keď preskočíš spadnutý kmeň v noci, alebo také niečo no. počas plno. A to je to, že tá klasika tých vlkolačích je, že ťa musí pohryť druhý vlkolak a tuto vie, že sa troška to zjednodušil, stačí sa napiť vlčej krvi. A potom to v tebe ostane a prenáša sa to na tvoje deti, alebo neviem, ako funguje ten vlkolačí národ. Ale vieš čo, toto nemusí ani veľmi vysvetľovať. Toto je podľa mňa fajn v tom, že to ostalo také troška nevysvetlené. No, ale, proste to tak je. Proste to tak je. Je nejaká tá vlčia duša, ktorá ťa osloví. Hej. Ale hej, potom, že tam máš čosi ako vlčí národ, tak je troška taká kontradikcia. Že, vieš, že keby mal on teraz deti, tak aj oni sú vlci, alebo... Pravdepodobne áno.
A možno by to chcelo domyslieť. Alebo možno, vieš, ale dobre, tam to zjednodušil, ale potom si tam napríklad podobnú chvíľu sa pokúsil vyčarovať akože, ako keby s tými obrami, že oni idú nejakým údolím a zrazu na nich vyskočia obry a on zrazu predvedie svaly a král obrov, či vedúci obrov proste ho začne uznávať ako druhého alfa samca. A to už bolo takéto, že šialené v zmysle toho dotyku draka. Strašne veľa, strašne s malým dopadom. Tieto scény obecne s tým vlčím národom mi dosť pripomínali dotyk draka. A zdal sa mi, že ako keby, možno to bol len môj pocit z toho, ale že ako keby aj ten štýl sa tak zmenil naspäť na dotyk draka. Áno, presne, lebo toto bolo to, čo som ja uvažoval, že či on už mal napísaný nejaký príbeh a po dotyku draka, po tých reakciách na neho, do neho dopisoval veci alebo ho prepisoval. A že, ale vieš, boli proste časti, ktoré si povedal, že toto nemusím, toto je dobré, alebo toto sa mi už nechce. Presne tak mi to vyznelo, presne v tej časti, lebo opäť to ukotvenie. V začiatku on je doráňaný, musí sa z toho spamätať, vie, že potrebuje prácu informácie, tak ide do mesta, kde pracuje ako ochrankár, tam si zažije svoje dobrodružstva. Vieš, akože je to také realistickejšie, také aj... prirodzenejšie, aj to mesto už není také jednoliaté, ako bolo v prvom prvej knihe, že došli do mesta, všetci boli na nich dobrí, došli do druhého mesta, všetci na nich boli zlí. Tu je to už také akože realistickejšie mesto. A teraz zrazu dojde William k tomu vlkolačiemu národu, ktorý žije v ruíne a žije tam kto vie ako dlho a nenapadlo ich to opraviť, dokým neprišiel William a nepovedal im to. A to je zase už také, že potrebujem ukázať, že William je dobrý vodca, ale nerozmýšľam nad tým, že... Ale není to ukotvené v takej tej... Nepôsobí to realistické. Ja viem, že toto vyzerá ako hnidopisstvo a povieš si, že je to fantázia, ale to je presne to, že ty si môžeš vymyslieť krajinu s obrovskými krtkami, ale pokiaľ sa ti ľudia správajú logicky, tak to každý povie, že je ukotvené, že je také ukotvené, také realistické. V momente, keby si chcel opísať aj našu realitu, ale zrazu ľudia sa ti správajú, vieš, akože pokiaľ nepríde alfa samec, tak ako keby len postávali a dívali sa do steny aj celé roky, dokiaľ proste nepríde ten správny vodca, ktorý im povie, čo robiť, tak nie, tí ľudia nejako musia, vieš, tráviť čas medzi tým. Musí tam nejak život prebiehať. Áno, nie sú tam NPCčka, ktoré čakajú, kým spustíš ich scénku. No, však toto. A to bolo to, že tuto sa tie tóny menili. Preto vravím, že tej knihe by asi skôr prospelo, keby bola kratšia, lebo v týchto častiach som mal pocit, že sa to naťahuje jednoducho. Že keby to bola výprava presne danej družiny, že on keď získa informácie, tak si poskladá družinu a ide výprava s jasným cieľom, ale potom sa zase do toho vkradlo to, že musí viesť národ, musíme vybojovať toto a potom tam prišiel král medvedelákov, ktorý mu len povedal, že si fasa a potom umrel, tak on mu musí ísť na pohreb, kde vlastne musí pomôcť jeho synovi, aby získal trón. Vieš, zase sa tam začalo diať toho priveľa, zase to bolo také uletené. Aj keby to s tými medvedelákmi, s tým pohrebom ich kráľa a s tým jeho synom a nárokom na trón bolo len ako pozadie, čo ja som si aj myslel, že je vlastne na to, že aby sa on vylízol z tých rán z toho boja a znova otvoril srdce tej upírke Margaret, lenže vieš, s ňou to potom skončilo to len, že potreboval si svoje potreby vybúšiť aj ona. Ja som to z toho takto nepochopil. Podľa mňa je to také zjednodušenie. Podľa mňa to mala byť symbolika takého toho posunutia sa, že aj keď ty možno nie si tá osoba, s ktorou skončím, tak si tá osoba, ktorá ma pomohla ako keby mi preniesť sa aj cez ten boj, lebo však ako celý čas bojoval s upírmi, aj cez tie moje predchádzajúce vzťahy. Čiže podľa mňa to vôbec nebolo také primitívne, ako to ty vidíš. Akože áno, nebola to láska jeho života, ale skôr to bolo taký akože ironicky medzi super vlkodlakom a upírkou to bol taký veľmi ľudský moment, že proste ja som tam videl takéto akože takéto pochopenie, že nešlo pre mňa vôbec akože v tom vzťahu o ten sex, alebo tak ako ty hovoríš, že len si na sebe akože vybili nejaké ale... tožby. Pre mňa to bolo o tom, že proste ale však toto... niekam sa posunuli ako osoby a zrazu už sa posunuli príliš ďaleko od seba. Čo áno, bolo to zrýchlené, ale ako keby vôbec tam nevidím to, že len sa spolu vyspali. Však ale toto... Však ja som to vnímal takisto. Ono je to tam aj napísané, že ona mu pripomína jeho ženu, ale pritom vie, že ženu nebude mať naspäť, ale potrebuje sa podať. Len to je to, že
ona na konci od neho odišla a on nemá potrebu ju hľadať. To, ako to bolo zakončené, mi prišlo, že to celé zabilo. Lebo na Nie, to to si je ho... práve to, že si navzájom rozumejú. On chápe, prečo ona musí odísť a ona vie, že on ju nechá. To je práve akože podľa mňa Ja aj pekný moment. síce áno, ale... Romantika nie je o tom, že niekto ťa proste opustí a ty ho naháňaš, no proste ten Není. človek ťa opustil, hej, akože má nejaké svoje dôvody, prečo odišiel a ako povedzme si úprimne, to také, že No tak mohli... ja ťa opustím a ty ma máš naháňať, to je taká dosť ako teenage, Áno, to je slom teenage, teda zmysle ale... teenage drama, romantika. Ale skôr ja myslím takým tým štýlom, že oni sa mohli zobudiť, vieš, on sa zobudí, ona je preč. Či ona sa zobudí, on je preč, neviem. Že mohla a mohol povedať, že prepáč, pripomínaš mi moju ženu a asi nikoho nikdy nebudem milovať tak, ako ju ona povie. Nie, ja tomu rozumiem, obidvaja máme svoje problémy, ale ostaneme kamoši, ale každý pome svoju cestu a keď budeš ma potrebovať, stačí zavolať. Toto bolo fakt také vyznelo, že ju len zneužil. Mne to vážne vyznelo, že ju len zneužil, že to nebolo rovnocenné. A jednak si nemyslím, že to vždy musí byť rovnocenné, jednak si myslím, že práve to, že keby to tam celý čas naznačovali aj v tých ostatných konverzáciách, bolo to, hej, že proste oni sa nemuseli, oni si už nemuseli povedať toto, pretože to všetko tam bolo povedané na iných miestach. No dobre, tak som to možno zle pochopil. Ale Nie, akože možno každý to proste vidíme inak, ty si myslíš, že to bolo... Zle, ja si myslím, že to bolo práve, že to je akože lepšia časť toho. Jež, ale ono je to aj tým, že mne Margaret prišla ako zaujímavá postava, štvema, že mala len túto jednu úlohu, že nebola v širšom deji a nebola viac vykreslená. No. Akože možno bude v ďalšom. Možno bude a v ďalšom, možno toto bolo... Nie je to úplne... No? Nie je to úplne akože posledných 60 strán z tej 200 stranovej knihy, myslím, že je to skôr nejakých posledných 35. 35. Vieš čo, ja ti vrajím, že mne celá tá kniha prišla taká, že potom sa už len naťahuje od momentu, ako zachránil svoju dceru, čo je nejak okolo strany 120-140. Čo je ešte o mnoho skôr. Ešte pred tou bitkou v tom meste. Tam si myslíš, že bol ten koniec? Vieš čo, ten koniec bol viac menej súboj s Laskarom, ale vieš, keby ten súboj s Laskarom presunul na to isté miesto, tak by to bolo úplne, podľa mňa úplne v pohode koniec. Že keby to nejak spojil, že hento... Akože 140 je iba, že sa stane tým vlkočlovekom. No áno, však to sa stal pod... No to je tá strana 140, čiže akože, no. aby to zase neznelo, ja len chcem reprezentovať tú knihu v tom zmysle, že... Áno, viem, čo nechcem, aby to proste znelo, že tretina tej knihy je zbytočná. No, nie, je tam proste... Tak štvrtina, no. Áno, je tam proste nejaké nemalé percento, ktoré nemá až tak veľký súvis, ale pre mňa je to zase... Viac by som to bral ako taký prídlhý epilóg, než ako úplný prílepok. No však prílepok. Toto. Že... Ale vieš, je rozdiel, či povieš, že je niečo úplne zbytočné, alebo či povieš len, že je to ako pán prstenov, že proste to malo priveľa koncov. Ako jedno v podstate hovorí, že tí ľudia nemali už čo spraviť, tak tam proste zbytočne pridali nejaké veci. A druhé hovorí, že táto časť tam vždy mala byť, len možno mala byť skrátená. A dobre. Podľa mňa je to o tom, že táto časť tam patrí, lebo dobre. Tak sledujeme jeho cestu. Sledujeme jeho cestu, ktorá začína tým, že má nejaký život a stratí ho. A potom cez čo všetko si prejde aj z osobných dobre. Dôvodov, aj kvôli krajine. A len toto chcem dopovedať. A, uh-huh. a potom ako keby... akých ľudí stretne, že sa cesto preniesie a potom je tam akože tá posledná kapitola je hook na ďalších, akože ďalšie knihy. Dobre, keďže môžem hovoriť spoilery, na čo som zabudol, tak to skonkretizujem. Mm-hmm. A ja som ti to tuším aj napísal v súkromnej správe, že tá kniha má viac koncov, než Pán prsteňov. Takto. Súboj o mesto s heleninými jednotkami, s barbármi je vlastne to, čo má byť koniec. Ja by som, to, že je to oddelené od záchrany dcery, že dceru zachráni inde a súboj sa odohrá o pár kapitol zase neskôr, ja by som to spojil. Ten priestor medzi tým mi príde také vyslovenie, taká vata, aj keď ja viem, tam sa stane super vlkolákom na to, aby mohol poraziť Laskara. Proste by som to nahustil. Príde mi to natiahnuté zbytočne na viac kapitol. Jeho vzťah s Margaret je epilóg. Ten je tam dôležitý, opäť zase je natiahnutý podľa mňa. Čokoľvek, čo sa týka medveďolákov, je tam zbytočné. Vieš, akože že rozumieš. Všetko ostatné je natiahnutý epilóg od toho momentu, len zapletka s medveďolákmi je naviac. To je taký vyslovený, to je taký side quest, ktorý buď mohol byť skôr, alebo nebyť vôbec. To si myslím, že aj, že... Vrátanie
Vrátane toho, keď sa z neho V knižnom stane. Pánovi prsteňov ako tá bitka o Hobitín. Áno. Ktorá akože tiež má nejaké svoje tematické opodstatnenie, že chceš ukázať, že temnota sa dotkla aj toho najmieromilovnejšieho územia, ktoré Áno. prvýkrát v živote musí bojovať. A že sa nestratí Ale... len porazením Saurona, je to zároveň zakončenie príbehu Sarumana. Má tam Áno. opodstatnenie, ale mohla byť inde. Áno, akože nemohla byť inde, lebo tie postavy proste tam neboli dovtedy. A Áno. tiež ako ísť na nejaký medveďodlacký pohreb, nejakú tú pomalú udalosť a byť sa tam o niečo, keď máš proste ten plán na ovládnutie celého sveta, je... To by mi asi vadilo viac, že ako prečo sa zdržujete. Akože, áno, sú iné spôsoby, ako to mohlo byť, ale a je to niečo, čo sa dá proste pri nejakom šikovnom prepisovaní úplne vymazať alebo dať niekam lepšie. Ale hovorím, mne to až tak... Nevadilo mi to viac než iné vec. Nevadilo mi to tak ako tebe. Vieš čo, mne to vadilo, ale fakt mi viac vadila tá štylistika. Aj vlastne Nostradamus, akože nevyužitý. Nostradamus, veľký mág, umiera preto, aby sa stal z neho super vlkolak. Z hlavného hrdinu, aby sa stal Áno, super aby sa z vlkolak, hlavného áno. hrdinu stal. Vieš, akože dobre, chceli sme tam mať dramatickú smrť, chceli sme ukázať, že nie všetky tie postavy sú nedotknutelné stále. Neviem, to mi tiež príde ako taký, jak to bolo teraz, Ricky, double beat, že na začiatku sa stal s ňou vlkolák a potom ešte pred finálnym vlkolák sa s ňou musí stať ešte lepší vlkolák. Medzi tým o to prišiel, čo mi prišlo tiež akože zaujímavý motív, ale bolo by to o mnoho zaujímavejšie, keby tým vlkolakom už bol dlho, že je tak zvyknutý na to, že teraz zase nevie, čo s tým robiť. No to je to, že není to možno ani vata v pravom slova zmyslený, aby som to troška prearanžoval. Vieš, troška inak kompozične vystával, alebo možno niečo z toho aj vyškrtol, lebo je to také... Takýchto zbytočných zdvojení je tam viac. Už len ten úvod, že na čo slúži smrť manželky v týchto revenge storych, okrem toho, že je to tam klišé a patrí to tam, je to väčšinou na to, že ten hrdina je už na dôchodku a je motivovaný, nemá motiváciu ísť robiť hrdinstvo. A zabijú manželku a získa motiváciu. Tuto on tú motiváciu mal, oni sa bavia predtým, že niečo je zlé, musím ísť do mesta to skontrolovať a vyriešiť. A napriek tomu má vlastne dvojitú motiváciu. Akože nevravím, že to je vyslovene zlá vec, ale nie, je tam naviac. Akože nemusí tam byť. Je fajn, že tam je, ale vieš, nemusí. Tá kniha by potom získala možno svižnejšie tempo. Alebo by som ju zabil, tú manželku, neskôr. To je vyslovene také, že napísal to v priebehu roka. Akože neviem, či Stano je ešte tak skúsený autor, že nemá toľko vecí zautomatizovaných ako napríklad Červenák, ktorý takúto knihu dokáže napísať za 2 mesiace dokonca. Ok, ale zase nemôžeme porovnávať všetko s Červenákom. Áno, Stano, nemôžeme, ale chcem tým povedať, že... To je na slovenské pomery extrém, aj na svetové pomery áno, extrém. Akože nikto videl toľko tú knih. Nemôžeme, ale to je to, že keď máš skúseného autora, má niektoré veci... toho kreatívneho procesu niektoré časti zautomatizované. A Stano ešte není natoľko skúsený, lebo toto je vyslovene vec toho, že si sadnem a napíšem si osnovu a pozriem sa na ňu a popremýšľam si na ne, že či sa nedá spraviť svižnejšie. Že neviem, či nemal osnovu, alebo proste ten čas, ktorý využil na to písanie, nestačí na to, aby to úplne premyslel. A to je to, že mne to že medveďoláci mi prídu úplne zbytočný, obrov by som tiež vyškrtol, hoci je to akože dobrý fantasy prvok, aj mne sa len sú tiež sú zbytoční a spravil by som to svižnejšie, ale... Že či si on na to zbral krátky čas, aby si toto uvedomil, alebo toto nebolo to, čo ho úplne v tom zaujímalo, alebo možno ja som len hnidopich. Vieš, chápeš, že pre mňa je tá kniha, okrem toho, že je štylisticky nezvládnutá, je kompozične nezvládnutá, alebo ako by som to povedal, že by som to poprearanžoval, poprehadzoval by som niektoré veci, aby mala ešte taký väčší drive. Áno, že to nemá konzistentné tempo, ten príbeh. Že ten príbeh vyvrcholí a potom niekto akože 10 minút ešte... Áno. A pritom má svoj... motá okolo. Ale pritom má svoju rytmiku. Vieš, to je na tomto najzáhadnejšie, že má úplne presne stanovený rytmus. Vieš, každej kapitole ti dojde na nejakú akčnú scénu a zároveň dojde aj na nejaký ten oddych od akcie alebo vývoj charakterov, alebo ako to povedať, proste tú dialogickú časť.
A je to tak každej, že proste že má... miestami je to lepšie zvládnuté ten koniec menej. Áno, že má presne svoje tempo, ale ako celkový rytm, či má presne svoj rytmus, ale celkové tempo je také, také skákavé, že niekde by som to hustil, niečo by som vyhodil, aby to bolo také plynulejšie. To je aj ten dôvod, prečo sa mi to aj ťažko čítalo. Vieš, lebo niekedy trvalo 20-30 strán, kým nejak vnútorný celok sa uzavrel, alebo vo mne ako čitateľovi, kým som bol akože uspokojený, že dobre, teraz si už dám pauzu od čítania niekedy, lebo tam sa to pekne rozvíjalo, naťahovalo, neviem čo. A potom za 5 strán, za 6 sa udialo zase to strašne veľa. Rozumieš? Áno. Tak tempo. Tempo. No. Ale máme tu menej šialenosti, tie najväčšie šialenosti sú Krtko a Obry. Vieš čo, zaujímavé máš, Helenin príbeh tuším nebol úplne uzavretý, že? Ty si to čítal posledný, takže hej. Mi povedal, myslím, že bol, nie som si istý. Viem, že Margaret je neuzavretá, Margaret, ale čo sa stalo za mnou? Ona zdrhla, ona poslala Margaret vlastne, aby odkázala Williamovi, že ju to mrzí. To bolo to zaujímavé, že máš tu záporažku, ktorá ovládla intrigami kráľovstvo, to kráľovstvo sa rozpadlo, tam ľudí miestnych vlastne vystavila hrozám imigrácii barbarov zo severu, menila ich na opírov, terorizovala a keď došlo na skutky, keď došlo vlastne, že začala mať jej skutky dôsledky, tak ostala z toho zhrozená a ostalo je to mrzieť. Mne prišlo, že to je také, že z ničoho nič, ale je to zaujímavý motív, ktorý by som chcel, aby bol rozobratý do hĺbky. Že tá jej ľútosť. Vieš, že prečo zrazu, prečo keď to robila, jej to nevadilo, vieš, takéto veci. A oni tuším, ona ušla na konci. Že ona neostala, akože ju zvrhli, ale ona ušla. Že nemalo to ešte také úplné dôsledky, že není úplne uzavretá. To dúfam, že sa vráti v tej ďalšej knihe v tomto smere. Uvidíme, ale aj to je to, že proste tešíme sa na ďalšiu knihu, že? No áno, ale vieš čo, neviem, váham nad tým, či ju... on ju teraz má na startovači, alebo na Kickstarteri, alebo niekde. Váham, či ju podporiť. Neviem, či sa teším. Akože, že na jednej strane by som aj chcel, lebo sa zlepšuje, očividne sebavedom... nie sebavedomé, svedomí to na sebe pracuje, a že by si to zaslúžil. Na druhej strane by som doprial to, aby bol nútený ísť s tým za nejakým konkrétnym vydavateľom. Vieš, aby bol do toho proste. Takže váham, či ho podporí. Ale teraz aj tak to taká otázka, že aj keby som chcel, tak nemôžem. Momentálne som strašne chudobný. Takže možno potom to spravím takým štýlom, že si tú knihu kúpim miesto toho, aby som čakal na recenzák. Teraz som si tak kupoval Epochu posledného. Slovenského, nie českého. Lebo som aj tak dozvedel, že jemu z toho nejdu peniaze, že to celé ide, vieš, to vydáva Hydra, že Hydra to ide celé, takže takto podporím vydavateľstvo, tak som si reálne kúpil Svet je plný démonov. Aké to je? Ešte som to nezačal čítať. Som to spravil včera. Okay. Každopádne, ja chápem, čo hovoríš o tejto knihe, napriek tomu, ja by som... je dal taký akože medzi 5 a 6 skôr k tým 6, čo je u mňa akože... Z 10? Z 10, áno. Čo je u mňa akože nad... Nadpolovičný, áno. Akože, nadpolovičný to znamená akože lepší priemer. Áno, áno. Proste, možno je to tým, že som čítal fakt zle slovenské knihy miestami, ktoré tiež sa reálne predávajú v knihkupectvách. Ale naozaj mi to príde akože už len pre tú zmenu. Akože možno je to neférové hodnotiť oproti prvému dielu a nehodnotiť tú knihu samú o sebe, lebo to by bolo skôr tých akože 5 a menej. Nie oveľa, hej, proste neviem si predstaviť, že by som tomu dal nejaké 3. Ale proste je to čo to je a menej sa to hrá na iné veci. Či je to autorský zámer, alebo sa to proste len tak podarilo, že, že sa to... Akože už netvári, že to zachráni slovenskú fantastiku a proste je to svoj vlastný príbeh, ano, ktorý ano. Sa aj dištancuje od toho dotyku draka aj no, počas krestu. Aj počas proste... kampane, keď si pozrieš aj Facebook, Instagram, akože jasné, dáva aj teraz dosť veľa postov, že sú to vlastne na seba navezujúce knihy, ale keď ona išla do toho, tak on tam mal také, že páli dotyk draka a vlastne začína ako keby na novo, alebo jak to povedať. A to si myslím, že je dobrá stratégia, úprimne, proste dotyk draka prerastol.
prerastol akože to svojou povesťou jeho ako autora, tak Áno, no ja si ty... myslím, že je fér, že chce začať od znova a nebyť už len ten chlapík, ktorý sa proste pokazil dotykom draka, ale niekto sa Áno. reálne snaží zlepšiť. To je dobrá taktika a na druhej strane nech na to úplne nezabudne, lebo dotyk draka sa stal v podstate kultom. Áno, ale ja si myslím, že je dobré, že to vidieť aj na tej tvorbe, že nesnaží sa len napísať nový dotyk draka, ale snaží sa do tej knihy dať proste aj to, čo sa naučil pri písaní dotyku draka. Áno. Minimálne proste krok dopredu, už to má editora. No áno. To je dobré, ale to je to, že ja to zase už hodnotím tým pádom aj v takom širšom kontexte a v širšom kontexte tá štylistika tam veľa zhadzuje. Áno, Tá to je. štylistika je zlá, ešte to rearanžovanie by som vedel možno prepáčiť, dokonca keby som v kontexte toho, ako som povedal, v kontexte tej predchádzajúcej knihy je to lepšie, v kontexte, keď to porovnám s inými knihami, čo som čítal. Ja tomu, keď sme v stupnici 0 až 10, tak tomu dávam 4 body maximálne. Nedokážem dať viac s dobrým svedomím, lebo širší kontext. Hneď po tejto knihe som začal čítať Tahiti od Hvoreckého. Hvorecký slovenskou odbornou literárnou kritikou není považovaný až tak za dobrého autora, lebo má problém úplne vojsť do psychiky. Dokonca aj Tahiti pohorelo kvôli tomu, že ja teraz to čítam a tam máš mnoho strán bez jediného dialógu, čo sú len také opisy diania. Ale keďže je to štilisticky už vypísaný autor a vieš ovláda nejakú tú štilistiku, tak sa mi to, vieš, akože číta sa to o mnoho lepšie. A to je to, že muž z rodu vlka je síce lepší ako dotyk draka výrazne, ale číta sa strašne zle. Presne kvôli tomuto. Že viac tlačí na ten vizuál, ale zabúda na to, že je to v podstate literatúra, že musí vedieť aj s tými slovami, že musí... Je dobré mať v hlave nádherný obraz a skúsiť ho opísať, ale musíš, vieš, aj trafiť nejakú mieru alebo správny spôsob, ako ho opísať. To je to, prečo rozmýšľam, že či by Stanovi to nebolo lepšie, keby mu niekto z tomu spravil komiks. Cez to by mali čas aj vyladiť dialógy a vieš, akože... No, možno by sa mal naučiť kresliť. Nie, nemyslím si, že keď chceš vydať komiks, tak sa máš proste naučiť kresliť Nie, 10 viem, krát. že to nestačí, ale vieš, čo myslím, že keď mu to nikto nevie chce Oslovi nakresliť. nikoho, kto robí komiksy a ponúknu mu tento príbeh s tým, že je vizuálne evokatívny, si No, no, myslím, že no. je dobrý nápad. Akože, nemusí byť, ja si pokojne, akože ak... Myslím, že súčasť toho môjho optimizmu je, že ak si predstavíš, že rozdiel medzi dotykom draka a mužom z rodu vlka bude taký istý ako rozdiel medzi mužom z rodu vlka a treťou knihou, tak tá Slzy tretia kniha čarodejníkov. už sa to aj volá nejako Aha. Slzy čarodejníkov, Tak tak nejak. proste, ak ten rozdiel bude rovnaký, tak No tak ty už to bude bude už veľmi dobrá kniha už potom. veľmi dobrá možno nie, ale bude to dobrá kniha. Hej, už to bude reálna, minimálne priemerne dobrá kniha. Hej. Áno, akože na toto som zvedal, ja to tomu prajem, no. Každý, kto je na to zvedavý a má peniaze na zvyš, by ho mali podporiť, aj keď tuším, už skoro má aj vyzbierané, ale keď mu dáte pár eur naviac, tak si lepšie zaplatí editora. Že to proste neuškodí, keď ho podporia ľudia, ktorí v neho takto veria a majú na to. No mňa to zaujíma, ako sa autorsky vyvíja. Však ja si pamätám, ale možno by mal, a to by ho možno aj bavilo, že z tej Lysanty spraviť zbierku poviedok z tej krajiny, takých nenavazujúcich na seba. Lebo ja si pamätám, že keď som bol porodca v CERNE Fantázie, tak on posielal poviedku a tiež to bolo skôr taká vizuálna, tiež bola plná vlkov, tiež mal pár nelogickostí, ale keďže to bol kratší text, ktorým sa mal viac času vyhrať, viem, že som jej tuším dal 6 bodov nakoniec. Že tie poviedky sú asi lepšie to tréningové miesto, než sa trénovať priamo na celých románoch. A to je dobrá rada aj pre všetkých, že proste trénujte na kratších úsekoch. Niektorí hovoria, že poviedky nie sú pre nich, lebo nevedia písať niečo, čo je kratšie ako obrovský príbeh. Nuž, to je práve tá výzva. Proste zjednoduš to, nauč sa to. Je to proste schopnosť, ktorú získaš tým, že ju budeš Vieš, trénovať. čo, ale aj keby ju nezískali, proste tak si natrénujú, čo ja viem, úsporne narábať s dialogmi, alebo môžu na tom trénovať opisy, alebo si skúšať, ktorý žáner im sedí, akože nemusia zvládnuť úplne poviedkovú formu dokonale, ale je to presne ten priestor na experimentovanie a hľadanie vlastných hraníc a vlastnej komfortnej zóny ako autora, akože
tak vieš, nie, je ti to krátke, nestačí ti to, ale to neznamená, že ti stále také písanie nemá čo dať. To je... A Stanovi by veľmi pomohlo. Alebo nech si skúsi napísať cvičný scenár. No, môže si skúsiť. Proste, ja som za to, že čokoľvek robíš, akože akékoľvek umenie, tak je fajn si vyskúšať iné keby žádne a iné druhy umenia. Napríklad, keď aj píšeš romány, tak je fajn si skúsiť napísať, ja neviem, scenár na jeden diel nejakého seriálu alebo scenár na jeden diel komiksu. Vyslovene len preto, aby si videl, čo všetko je iné a pochopil vo väčšej súvislosti tie nástroje, ktoré máš, keď niečo tvoríš. Hej, ono ťa to aj nutí, potom sa sústredí aj na iné veci. Keď píšeš treba scenár, musíš si uvedomiť, že nemáš v dispozícii opisy tak ako v knihe, že musíš vedieť, dať všetko cez všetky informácie podať cez dialógy alebo cez akciu a zároveň potom spraviť aj tie dialógy zaujímavé, aby to nebolo len expozícia, expozícia, expozícia. Vieš, akože proste nutí ťa to zameriavať sa na iné aspekty. Takže aj keď to je do šuflíka, že nakoniec toho nič nebude, akože je fajn sa pozrieť, ako také veci fungujú. Ono to dosť pomáha. Takže by mu to možno nezaškodilo. No, inak čo vravíš na tie básničky na úvod kapitol? Mne sa stále nepáčia. Lebo neviem, keď si ich čítam na hlas, tak neznejú mi poeticky. Pre mňa to nikdy nebola moja obľúbená časť. Neviem, tuším, akože, neviem, mám pocit, že rytmicky sedia, že počet slabých, dlhých, prízvučných, neprízvučných, to čo má tej... To basic poézia, ako má znieť, asi sedí. Mám pocit, že tie rímy nie sú úplne doladené, preto mi... A niekde mu aj ten rytmus ujde. Ale akože toto je vec, keď si ho nájdeš aj na sociálnych sieťach alebo na YouTube, tak očividne ho baví, ale asi... Vieš, tie teórie poézie tiež je to také, že je samouk. Že možno by si mal vyhľadať aj nejakých básnikov, nejaké knižky. Viem, že ľuďom sa to páčilo. Čítam som aj nejaké recenzie, ktoré hovorili, že tie básničky sú ich obľúbená časť, hlavne v dotyku draka. Mňa to nejako neoslovilo ani neurazilo. No, proste, však toto. Keď sa mu tam páči ako autorovi, iste prečo nie, no, ale nie som... Sú tam, nie sú absolútne nejaké hrozné, urážlivé, zbytočné. Nie, to nie. A to je tak ako to najlepšie, čo o nich viem povedať. Proste mňa neoslovili, mňa neurazili. Však to ani mňa, ale keď tam sú, už by mohli... Skôr to hovorím, lebo viem, že toto bude počúvať skôr, že keď už sa tomuto venuje, tak nech aj číta poéziu. Či už textárov, piesní, alebo akúkoľvek. Nestačí mať, že rím, A, B, alebo A, B, B, alebo takéto. Básne musí mať aj rytmus. Neviem. Mne tam prídu, že sú tam, mi nevadí, ale keby tam neboli, tiež mi to nevadí. Asi tak. Proste, hovorím, viem, že sú ľudia, ktorým sa to páči, tak to asi uzavriem. Viem, že sú ľudia, ktorým sa páči stránka Svet bohatých. To neznamená, že by tá stránka mala existovať. Mne sa páči tá parodická stránka na Svet to. Svet bohatých? Ale od nich som dlho už nič nevidel, funguje ešte. Zase tak veľmi som to do svojho života nepustil, ale viem, že tá stránka Svet bohatých ma rozosmala viac ako Svet bohatých, ten ma akurát deprimoval. Áno, zavolaj svojej matke, je tvoja. Jaj. No, dobre. No, najvyšší čas to zabaliť. Si myslím, že už sme prešli dosť ďaleko, každopádne. Hodnotenie. Áno, hodnotenie. Rozobrali sme, že to má aj dobré scény a pre mňa tie dobré scény sú... Dovolím si byť optimistický. Už nie som optimistický ohľadom seriálov, už nie som optimistický ohľadom filmov, kým sú to posledné, čo mi ostáva. Takže budem optimistický a poviem, že 6-10, že proste má to dobré scény a má to lepšie smerovanie. Vidím tam pokrok a ten pokrok je pre mňa dosť na to, aby som sa cítil naplnený nádejou. Dobre, z môjho hľadiska je to, že som vidím tam aj ja ten pokrok, nebol malý,
mohol byť aj väčší, ale bol slušný. Avšak práve ten pokrok spôsobilo, že som si začal všímať aj iné veci, aj cez tú štylistiku ja sa neviem preniesť, aj cez kompozíciu, celkovú kompozíciu diela, takže pre mňa je to, vieš, proste čítalo sa mi to zle. Oproti tej predchádzajúcej, ktorá bola zlá, ale čítalo sa to relatívne v pohode, toto sa čítalo horšie, takže za mňa je to fakt tých 4 z 10, čo je dosť lepšie, lebo tej prvej by som dal tak 1 z 10. Takže poskočilo to. Okay, Alebo by ja som jej si... dal, 10 z 10, ale to záleží od toho, že vieš, že či sa pýtame, že na zábavnosť alebo na prevedenie. Vieš, lebo máš aj také filmy ako The Room, ktorý z hľadiska toho filmárskeho je tak na jednu hviezdu alebo odpad. Ale keby si si pozrel moje hodnotenia na ČSFD, tak vieš, že ja som jej dal tuším 4 hviezdy. Lebo proste... Je to The Room. Akože... Áno, je to tak zle, že je to dobré a Áno. dotyk draka bol rozhodne jednou z tých úžasných Hej, vecí, hej. A tuto... ktoré proste sú tak zlé, že sú dobré. Áno, a tuto tá úžasnosť už ma nejak nedostihla. Tuto, práve to, že sa zlepšil, ako keby troška tomu ubralo. Vieš, bolo to viac priemerné proste, ako osobitosti. To zlepšenie troška tomu ubralo osobitosti a mal som čas si všímať iné chyby. A tá štylistika ma strašne vyrušovala. Takže do ďalšej knihy možno nech si nehají ten dej, čo tam má, tak ale nech popracuje aspoň na tej štylistike. Dobre. Dobre. Chápem, z čoho vychádzaš, z toho, ako si mi to ty opísal. Rozumiem tvojmu hodnoteniu, dúfam, že ty rozumieš môjmu. Ja rozumiem tvojmu, áno. A že každý si povie, keď si toto vypočuje, ktoré hodnotenie je mu bližšie. Dobre. Dobre, ja ti... dáme ešte zaujalo nás rýchlosti. Ja som asi ako posledný človek na Zemi zistil, že existuje... Zistil, ja som to vedel, ale konečne som začal pozerať seriál What We Do in the Shadows a je to úplná pecka. Mám to na zozname veci, ktoré som počul, že stojí za to očakovať. Je to strašná sranda, akože dosť sa smejem. Robia tam úplne halúze. A to som ešte na prvej sérii a niekto mi vravel, že druhá séria je ešte odviazanejšia. A zároveň som zistil, ale keďže teraz som chudobný, tak to nevyužijem, ale niekto iný by mohol využiť, že na Gogu sú v akcii, je piesočná trilógia Princa z Perzie. Každý diel nejak cca 2 eurá zhruba. Alebo 3. To sa oplatí. Áno, to som si aj ja všimol, že teraz sú všetky tie summer sales. Áno, Obávam sa, áno. že kým táto epizóda vyjde, tak už aj bude po nich. Je, to je pravda, ale až ešte budete mať šťastie, tak alebo si to proste nech si to ľudia dajú do wishlistu, až bude už potom, alebo pozrú inde, lebo aj inde budú Summer Sales, alebo si počkajú na ten remake, čo chystá Ubisoft, ale proste Prince Perzie, piesočná trilógia, jedna z najlepších herných trilógií, aké sú v čase nahrávania aj na Gogu v akcii, treba ísť pozrieť. No a treba si pozrieť What Would in the Shadows. A čomu sa venuješ ty teraz? Okrem dotyku vlka, bože, muž z rodu vlka. Ja sa momentálne snažím nejakým spôsobom dobehnúť ďalšie komiksové klasiky, ako som už aj na tejto show hovoril, tak ja som k tomu prišiel ako panna nepolíbená ku komiksom, takže sa snažím doplniť si nejaké klasiky a rozhodol som sa, že proste začnem čítať nejaké komiksy a potom sa pozriem na to, čo mi to odporúča. A týchto vecí by som povedal Nailbiter, je to myslím, že od Imidžu, ak sa nemýlim. A hneď sa Hej, pozriem. hej, je to imič. Áno. A je to také zaujímavé, mysteriózne thriller, komiksové dielo, ktoré už je ukončené, takže môžem povedať, že je ukončené relatívne uspokojivo, nebude to taký ten Lost alebo Game of Thrones, že tomu venujete, prečítate si 29 kníh a tá 30. bude absolútne otrasná. Je to také celkom uspokojivé, je to pekné, je to mysteriózne, je to o sériových vrahoch, takže je to dosť akože nechutné gory horor, ale je to pekne robené a našiel som to tak, že sledujem stránku Imidžu a zistil som, že sa chystá nejaké pokračovanie, tak som si prečítal toto. Je to myslím, že 2014 alebo 16, 30-dielná séria a je to... Bavil som sa proste.
Vidíš? Nebolo to zlé a užil som si to ako príbeh. Bolo to uspokojivé sledovať. Mal to taký, myslím, že by som povedal, že aj ako tí autori, že ak ste videli niečo ako Twin Peaks alebo Hannibala seriál, alebo pokojne aj Hannibala film, tak to je taký ten vibe, ktorý z toho ide, že proste policajti spolupracujú so sériovým vrahom, neviete, komu môžete veriť, neviete, čo sa deje. Tam nejaké tajomstvá, ktoré vždy, keď si myslíte, že už máte odpoveď, tak si získate nejakú informáciu, ale potom ďalšiu stratíte alebo prídete o nejakého spojenca. Že je to tak... Je to drsné a nie je to... Jože, nie je to dokonalé, ale je to veľmi dobré. Hej, toto využijem na taký malý plugin. Viem z prvej ruky, že je to image aj preto, že viem z prvej ruky, že v nekonečne v predajni prvé dva booky sú na predaj v angličtine Neil Bittera. Áno, tak v tom prípade rozhodne odporúčam, aby ľudia šli do nekonečna. Pripomenieš prosím všetkých, kde presne sa nachádza predajňa? Vidíš, takže dáme takúto reklamu. Nekonečno internetový obchod otvoril predajňu a nachádza sa v Eurovej dole vedľa Datartu. Nie úplne vedľa, ale tam pri ňom. Je to kaviarenská predajňa, pondelok až sobota od 10. do 9. Áno, a ak zistíte, že si prečítate Neil Bittera po tom, čo ho kúpite v tejto predajni a že sa vám páči ten štýl komiksov, ako je tento, ktoré vám ja odporúčam, tak pokojne choďte a pozrite si na stránke Multiverzum rubriku Komiks v stredu, ktorá momentálne je v pauze, tak ako veľa ešte stále častí nášho zábavného priemyslu. Avšak stránka ako taká Multiverzum pokračuje a tie časti, ktoré môžu ďalej vychádzať, respektive tie rubriky, ktoré môžu ďalej vychádzať, vychádzajú, takže nás navštívte tam, pozrite si Komiks v stredu a možno zistíte, že sú aj ďalšie skvelé indie komiksy, ktoré stojí za to si prečítať. Neviem, či keď je to u Image, že či to je vyslovene indie, ale hej, že čo není len Marvel a DC, áno. V podstate to je delenie, ktoré pre uľahčenie používame, že nemá to byť Marvel a DC, úplne chceme dať aj takýmto menším vydavateľstvom, áno, stále sú to proste veľké spoločnosti, ktoré sa venujú komiksom, ale nájdeš tam viacej akože originálnych, zaujímavých vecí, že nepotrebuješ tam mať žiadnu establishnú tú postavu, aby sa myhla niekde v pozadí, ako to vie byť problém s Marvelom. Proste. Alebo s Vertigom niekedy. To... Že ako vypadával si mi na sekundu, ale že ako s Vertigom niekedy, že nič ma nevie vytrhnúť zo Sandmana viac, ako keď sa tam myhne Batman v pozadí. Akože on tam aj má byť, ako rozumiem tomu, ale... Áno. Primárne sa sústredíme na takéto indie komiksy. Neil Bittera bol ten úspešný. My sa sústredíme väčšinou na prvé diely a snažíme sa dať šancu úplne začínajúcim sériám zhodnotiť, či stojí za to ich sledovať ďalej, alebo... Takže príďte a prečítajte si, čo už som za posledných niekoľko mesiacov zrecenzoval, napísal, možno aj niečo sa bude páčiť aj vám. Mm-hmm. Dobre, ja ti ďakujem za tento príjemný rozhovor, recenziu muža z rodu vlka a vidíme sa asi inokedy, že? Dobre, tak ja sa lúčim s našimi poslucháčmi a lúčim sa aj s tebou. Maj sa pekne. Aj ty. Ahoj.